Prečo tu je dnes večer Rasťo Konečný? Pretože, ako som povedal, je to skvelý hokejový expert. No, ale možno sa pýtate, prečo som tu dnes večer ja. Mám na to hneď dva dôvody. Prvým dôvodom je to, že hokej milujem. Hrával som ho tiež kedysi, nie síce profesionálne. Samozrejme, sledujem ho vždy, tak ako podľa mňa každý človek na Slovensku. A keď som bol mladší, mal som dokonale hokejovú postavu. Vyzeral som ako puk. A to je, myslím si, že tiež jeden z týchto dôvodov, prečo som tu. Tak, druhý dôvod je ten, že zohnať moderátora s menom hokejka je veľmi náročné. Práve preto si museli organizátori dnešného večera vystačiť s Varechou, teda s Varechom, a to som ja. Dámy a páni, ale nebojte sa, všetko bude v poriadku. Dnes pripravené mám potrebné kartičky, ktoré mi pomôžu, ale ako by povedal Juraj Slavkovský, mám v nich tak trochu hokej. Ale k dnešnému programu sa to dokonale hodí, takže môžeme začať. Dámy a páni, štartujeme anketu Hokejista roka 2023. A začneme hneď z ostra a vyskúšame si aj moju komunikáciu s Rasťom, pretože my pôjdeme teraz na kategóriu najlepší tréner v ročníku 2022-2023. Tak hovorím o tej komunikácii s Rasťom, tak si to naozaj aj vyskúšame, pretože Rasťo, ja ťa poprosím, aby si nám všetkým prezradil, kým sa dostaneme k tomu vyhlasovaniu výsledkov v tejto kategórii, kto všetko mohol hlasovať v tejto ankete Hokejista roka a akým spôsobom prebiehalo hlasovanie? Tak v rámci ankety Hokejista roka hlasovali v prvom rade členovia hokejovej rodiny, ak to tak môžem nazvať, hokejového hnutia, to znamená funkcionári jednotlivých klubov podľa vopred určeného kľúča, taktiež členovia výkonného výboru Slovenského zväzu ľadového hokeja, riadiaci pracovníci a okruh novinárov, ktorí sa pravidelne venuje hokejovým témam. Takže toľko na úvod, možno by som ešte dodal, že hlasovanie prebiehalo koncom júna a tá účasť bola veľmi hojná, čo si teda veľmi vážime. To sme veľmi radi. Ja môžem prezradiť, keď sme pri tejto kategórii najlepší tréner, že to bolo skutočne mimoriadne dramatické, pretože rozhodoval každý hlas. Rozdiel totiž to medzi prvým a druhým v tejto kategórii bol absolútne najtesnejší spomedzi všetkých kategórií, ktoré tu dnes večer budeme mať. Tak Rasťo, prezradíš nám mená troch trénerov, ktorí sa umiestnili v prvej trojke? Poďme na to. Najviac nominácií spomedzi hlasujúcich získali v abecednom poradí. Dan Seaman, tréner extraligových majstrov z Košic, ktorý v minulosti získal titul aj s Banskou Bystricou. V sezóne 2022-2023 však vrátil majstrovský lesk do Košic, a to aj napriek tomu, že po úvodných štyroch kolách patrila oceliarom posledná priečka v tabuľke. Peter Kúďalka, trénerský skokan uplynulej sezóny, ktorý vletel na našu extraligovú scénu ako kométa. S kvalifikáciou postup do play-off, to neskôr cez štvrťfinále, v ktorom vyradil Slovan Bratislava, dotiahol do semifinále, kde tesne nestačil na neskoršieho majstra z Košíc. Peter Oremus, ostrieľaný trénerský matador, ktorý v uplynulých troch sezónach na stredačke Zvolena vybojoval zlato, bronz a v uplynulom ročníku skompletizoval medailovú zbierku ziskom striebra. Rasťo, ďakujeme ti krásne. No a kto sa stane trénerom roka, to nám už prezradí niekdajší reprezentačný tréner Julius Šupler. Pekný večer prajem. Dobrý večer. Ja vám dám nižšie mikrofón, zvládnete to vynikajúco. Pán Šupler, začnem hneď z ostra na vás. Vy ste donedávna držali rekord spolu s Janom Filcom, trénerský rekord v počte odkoučovaných zápasov na lavičke našej hokejovej reprezentácie. Bolo ich 122. Už vás ale prekonal súčasný tréner našej reprezentácie, Craig Ramsey. Ten už má na svojom konte 125 odkoučovaných zápasov. Vy ste vraj boli aj priamo účastníkom toho zápasu, kedy bol prekonaný váš rekord. Je to tak? No, ja predovšetkým srdečne blahoželám kolegovi, ktorý dosiahol vyšší počet stretnutí, ale ja to vôbec nikomu nezávidím. Je to niečo fantastické a odohrať počty zápasov s víťazstvom, to je to najkrajšie. Ono, aj keď dá sa to zobrať tak, pretože ja si myslím, že mnohí Slováci by mohli namietať, pretože keď sa začnú majstrovstvá, viete, koľko máme trénerov na Slovensku? Koľko majú odkoučovaných zápasov? Tak ja som počul, že cez tie 2 milióny, ale je to možno, že aj 4, ale
Ja sa vôbec za to ako nehnevám, pretože to je dobré, keď je konkurencia. Ďakujeme vám pekne, že to takto beriete. Pán Šupler, ja som už sám zvedavý, pretože o chvíľočku sa dozvieme meno jedného z tejto trojice, ktorá tu svieti za nami, kto získa titul najlepší tréner za sezónu 2022-2023. Ja teda poprosím, aby prišla obálka a pozrieme sa na to, kto sa stane víťazom v tejto kategórii, prvým dnešným víťazom. Tak je to očakávané a ja preto všetkým srdečne blahoželám, lebo prísť z 10. miesta na prvé, tak to je niečo úžasné. Dan Seaman. Srdečne blahoželám a posielam krásne pozdravy do Košic a toto tu odovzdávam pánu trénerovi a skutočne veľká, veľká vďaka. Ďakujem. Nech sa naďalej darí. Pán Šupler, ďakujeme krásne. Ja len teda prezradím, že Gabriel Spilár prišiel prevziať cenu za Dana Seamana. A neviem, či máte pripravený aj nejaký príhovor za ňoho. Môžeme to skúsiť. Alebo ak nie, ja sa budem pýtať pokojne. Môžeme to dať na polku. Tak nechám to na vás teraz, nech sa páči. Dobrý večer predovšetkým, všetkých vás tu vítam. Asi vám taktiež zdvihneme trochu mikrofón. Asi, áno, ďakujem. Čo by som povedal, asi za Dana to, že určite je šťastný a všetkým ďakuje za tú dôveru, za ktorú vlastne celú tú robotu pracovala a pre ktorú žije. Je to workaholic, je to 200% profesionál a všetci sa o ňom máme čo učiť a ja si myslím, že tí samotní hráči to vidia, cítia a preto má toľko úspechov, preto má toľko titulov a my sme veľmi radi, že ho máme a verím, že u nás zostane čo najdlhšie a posunie nielen ako hráčov, ale aj ako mňa, športového manažera, čiže ja som sám vďačný za to, že je s nami. Uh-huh. Ja sa len opýtam, vy keď ste angažovali Dana Seamana, bola to taká stávka na istotu, keďže ste už vedeli, že jeden slovenský titul vyhral, takže priniesie titul aj do Košíc? Myslím, že v športe aj v živote tá stávka nejak na istotu neexistuje a verili sme, dúfali sme to. A tento titul nám to priniesol a tá vlastne naša dôvera, alebo ten nejaký ten cit preto, že by nám mohol pomôcť už tej predminulej sezóne, kde veľmi pomohol a vyústilo to tým našim titulom minulú sezónu. Nás tomu len utvrdil, čiže opakujem sa, sme veľmi šťastní aj za ňo, aj za nás všetkých. Ďakujeme krásne za vaše slova a ešte raz gratulujeme najlepšiemu trénerovi v sezóne 2022-2023, Danovi Seamanovi. Rasťo, odštartovali sme naozaj z hurta, mám taký pocit, prvá kategória za nami. Čo tam je ďalej? No, kategória, na ktorú sa teda ja veľmi teším a priznám sa, že som tiež veľký fanúšik predmetnej hráčky, už asi tušíte. Kategória najlepšia hokejistka. Musím sa priznať, pretože aj ja začínam tušiť, že kto môže byť víťazkou v tejto kategórii a priznám sa teda, že veľa slovenských hokejistiek som do tejto sezóny 2022-2023 nepoznal. A myslím si, že to tak bolo aj s mnohými ľuďmi na Slovensku, ale teda vďaka tejto mladej hráčke sa slovenský ženský hokej dostal do povedomia mnohých ľudí a je to super aj pre tie ostatné dievčatá, pre ostatné ženy. No ale, aby sme išli pekne po poriadku, Rasťo, vieš nám predstaviť trojicu hráčiek, ktorá sa dostala do nášho pomyselného finále? Ja by som veľmi rád, ale stala sa nám taká vec. Totižto hlasujúci vždy vpisovali v rámci hlasovacieho formulára jedno meno, o ktorom si mysleli, že má zvíťaziť v danej kategórii. A toto je jediná kategória, kde všetci, ale že úplne všetci napísali iba jedno jediné meno. Jedno jediné meno. Takže neprestraním ti tri, ale môžem povedať ešte také zaujímavosti, že toto zázračné dievča sa okrem iného, okrem tých hokejových úspechov, stala aj najlepšou mladou športovkyňou Európy v zimných športoch v roku 2023. Aj neuveriteľné.
Rastio, naozaj, pôsobí to fascinujúco, keď to takto povieš. A aj keď väčšina z vás a väčšina aj z vás doma pravdepodobne tuší, že aké to bude meno, tak zachovajme správnosť, dekorum pri každej kategórii a teda aj pri tejto. A preto by som rád pozval na pódium vyhlasujúcich a odovzdávajúcich cenu v tejto kategórii. Najlepšia hokejistka sú nimi Ľubomíra Kožanová, generálna manažérka slovenských ženských reprezentácií a Roman Rajtár, riaditeľ marketingu Škoda Auto Slovensko. Pani Kožanová, začnem s vami. Po tom všetkom, čo tu bolo spomenuté, pravdepodobne aj vy tušíte, že aké meno to bude, ale teda neprezrádzajte, ešte stále nie, až to, čo bude v obálke. Dali ste jej aj vy svoj hlas? Áno, samozrejme. Asi by to bolo, by som povedala, také nepatričné, keby najlepšia hokejistka, ktorá alebo najlepší zimný športovec v rámci Európskych olympiád a tretia hokejistka na svete, čo IHF vyhlasilo hodnotenie, nebola najlepšia hokejistka Slovenska, asi by niečo nebolo správne. Dobre, ostaňme teraz ešte pri ženskom slovenskom hokeji, pretože našu ženskú hokejovú reprezentáciu vrchol sezóny paradoxne ešte len čaká. A vy o dva dní, ak sa nemýlim, odlietate do čínskeho Shenzhenu, kde vás čaká teda odložený turnaj A skupiny prvej divízie majstrovstiev sveta, ktorý sa v apríli neuskutočnil pre prísne protipandemické opatrenia. Ste pripravení? Aké máte ambície pred týmto šampionátom? Tak pripravení verím, že sme, spolu aj s trénerom reprezentácie seniorskej ženskej, ktorý je tu, sme urobili všetko preto, aj s kolegami z realizačného týmu, aby hračky boli pripravené v daný čas, v daný moment. Troška je to výzva, keďže je to v Číne, IHF nám to takto vybavilo, že nás posielajú do Číny 5 európskych krajín, tak uvidíme, čo nás tam čaká, ale dievčatá sú pripravené, chcú zabojovať vlastne tým, že sa postupuje, alebo dve postupové miesta sú, tak veríme, že by to mohlo výjsť tento rok a opäť sa vrátiť do topky. Ďakujeme, držíme palce. Pán Rajtár, teraz otázka na vás, pretože Škoda Auto Slovensko, spoločnosť Škoda Auto Slovensko bola výrazným podporovateľom dievčenského hokeja na Slovensku v sezóne 2022-2023. Ako víziu máte so slovenským ženským hokejom do budúcna? Tak v prvom rade pekný večer. Ja sa musím pochváliť, že Škoda je hrdým partnerom slovenského hokeja už 20 rokov v podstate. Čiže v roku, kedy sme oslavili 30. výročie na Slovensku a úctyhodné obdobie. No a keď nám zväz prezentoval projekt Hokejová galaxia, tak sme boli nadšení, pretože vyznáva hodnoty, ktoré sú nám veľmi blízke. A to je diverzita a rovnosť šancí, ktoré sú veľmi dôležité aj v športe. No a preto sme sa rozhodli, že prídeme s komunikáciou, ktorá podporuje a popularizuje dievčenský hokej. A jednak hokej, tak tento úžasný šport medzi dievčatami a ženami a jednak dievčenský hokej medzi širokou verejnosťou. A to, že široká verejnosť teda sa zhodla na jednej nominácii, potvrdzuje, že je to dôležité. No a práve preto sme sa rozhodli, že budeme podporovať dievčenský hokej aj naďalej. A jednoducho za nás, dievčatá a ženy do hokeja patria a to, že nám robia radosť a dobré meno nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí, to potvrdzuje. Je to pravda, ďakujeme krásne a myslím si, že už to nebudeme teda viac naťahovať. Je čas, aby sme sa dozvedeli meno víťazky v tejto kategórii. Kto sa stane najlepšou hokejistkou za sezónu 2022-2023? Takže asi žiadne prekvapenie to nie je. Najlepšou hokejistkou v sezóne hokejista roka, asi hokejistka roka, možno, sa stáva Nela Lopušanová. Tak nie len teda tá cena, ale ešte aj obálka ti ostala. Nela, mikrofón je tvoj. Dobrý večer. Tak ja by som sa chcela poďakovať hlavne svojej rodine a trénerom, bez ktorých by som túto cenu nezískala. Som veľmi šťastná, že tu môžem byť dneska s vami a získať túto cenu. Gratulujeme, Neli. Ja to poviem teraz za všetkých, je to naozaj zaslúžená cena, ktorá ti právom patrí. Máš stále ešte len 15 rokov. Mnohí tvoji rovesníci nevedia, čo so sebou, nevedia, čo budú robiť v budúcnosti, kam sa vydať možno na školu, čo robiť v budúcnosti a ty už udivuješ takýmito výsledkami. Klobúk dole. Čo by si chcela ty ešte vo svojom živote dosiahnuť? Aké sú tvoje možno najbližšie ciele?
Tak teraz sa presuniem do Ameriky a určite by som chcela vyhrať tú súťaž a potom určite by som sa chcela dostať do NCAA a zahrať si na olympiáde. Tak držíme palce, Nelly, nech sa ti darí. Gratulujem ešte raz. Najlepšia hokejistka sezóny 2022-2023, Nela Lopušanová. A my môžeme plynulo pokračovať ďalej k ďalšej kategórii, pretože to bude najlepší rozhodca. A opäť predtým, než sa dozvieme trojicu tých, ktorí dostali najviac hlasov v danej kategórii, Rasto, ja sa opäť obrátim na teba, pretože mám informácie o tom, že pri tejto kategórii sa pri hlasovaní niečo zmenilo. Môžeme to tak nazvať, zmenil sa formát toho hlasovania, keďže komisia rozhodcov Slovenského zväzu ľadového hokeja, ktorá je zložená z bývalých skúsených a medzinárodných rozhodcov, a tak na základe celosezónnej výkonnosti vybrala trio, z ktorého si potom mohli hlasujúci vybrať, takže to je tá zmena, o ktorej hovoríš. Tak si myslím, že sa môžeme pozrieť na to vybrané trio rozhodcov. Peter Stano, trojnásobný víťaz v ankete Hokejista roka, ktorý v uplynulých troch sezónach nepustil pred seba žiadneho z rozhodcov. Nie je sa čomu diviť, Peter Stano sa vypracoval na skúseného arbitra s medzinárodným presahom. Hoci na uplynulých majstrovstvách sveta chýbal, predtým sa na svetovom šampionáte predstavil trikrát za sebou. Šimon Sinek, čiarový rozhodca, ktorý sa ako jediný slovenský rozhodcovský zástupca predstavil na uplynulom svetovom šampionáte v Lotyšsku a Fínsku. Rovnako ako Peter Stano, aj on má za sebou skúsenosti z troch účastí na majstrovstvách sveta. Miroslav Štefík. Ako mnohí rozhodcovia, aj Miro začínal ako čiarový rozhodca a po troch sezónach prešiel do pozície hlavného. Má skúsenosti s pískaním majstrovstva sveta do 18 rokov, bol v širšej nominácii na majstrovstva sveta senior 2019-2020 a pravidelne píska kľúčové zápasy vo vyraďovacej časti našej najvyššej súťaže. Ďakujeme Raste veľmi pekne za predstavenie týchto troch kandidátov. Uvidíme, ktorý z nich si príde pre ocenenie a či sa natiahne, alebo naopak zastaví víťazná séria Petra Stana, ktorá trvá teda 3 roky, ako si spomenul. Víťaza kategórie prichádza vyhlásiť predseda Komisie rozhodcov Slovenského zväzu ľadového hokeja Vladimír Mihálik a Paul Paus, generálny riaditeľ spoločnosti Kaufland Slovenská republika. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Pán Paulus, teda aj s prekladateľkou. Začnem vami, pán Paulus. Vieme, že spoločnosť Kaufland Slovensko podporuje slovenský hokej nielen ako celok vo všeobecnosti, ale aj jednotlivé jeho podkategórie a jednou z nich sú práve rozhodcovia. Ako vnímate túto rolu, rolu rozhodcu v hokeji? Die Schiedsrichter sind bekanntlich sehr wichtig. Sie sorgen dafür, dass das Spiel gerecht und fair zugeht. Rozhodcovia sú spolu zodpovední za to, aby hra bola férová a spravodlivá. A prečo ste sa rozhodli možno umiestniť práve logo... Pokračujem, ďakujem. Für schlechte Leistungen werden sie sofort kritisiert. Für gute Leistungen werden sie selten gelobt. Za zlý výkon sú hneď kritizovaní a za dobrý výkon málokedy pochválení. Und deshalb freue ich mich, dass ich heute die Schiedsrichter prämieren darf. Preto sa veľmi teším, že práve dnes môžem oceniť práve rozhodcov. A prečo sa spoločnosť Kaufland rozhodla umiestniť svoje logo práve na dresy slovenských rozhodcov? Wir unterstützen bekanntlich alle Bereiche des Verbandes und dokumentieren das auch im Bereich der Schiedsrichter. Und das Logo ist natürlich auch ein bisschen Werbung für Kaufland. Podporujeme všetky oblasti, všetky zväzu a taktiež chceme týmto podporiť aj rozhodcov, podporujeme aj rozhodcov a taktiež je to reklama pre Kaufland. Ďakujeme pekne, pán Paus. Pán Mihálik, nie je to tak dávno, čo ste vy rozbehli a spustili pomerne atraktívnu náborovú kampaň pod názvom Nesúď, rozhoduj. Viete nám o nej povedať viac? Chystali sme sa na to v podstate už 3 roky. A dúfajme, že teraz nám to konečne vyšlo v spolupráci s vedením Slovenského zväzu ľadového hokeja, s kolegami z komisie rozhodcov,
sa nám to podarilo spustiť a musím povedať, že informácie, ktoré som mal hneď od začiatku po spustení, zhruba za 1,5 hodiny sme mali prihlásených 32 nových uchádzačov o pasikovaný dres. To je naozaj úspech. Ďakujeme krásne. Myslím si, že teraz už naozaj je čas, aby sme sa dozvedeli meno víťaza. Práve preto už to nebudem viac opäť naťahovať a počkáme si na obálku, v ktorej bude ukryté meno jedného z trojice rozhodcov. Meno toho najlepšieho rozhodcu za sezónu 2022-2023. Najlepším rozhodcom v sezóne 2022-2023 sa stáva Peter Stano. Nech sa páči, pán Stano. Tak príjemný dobrý večer vám prajem. Ja by som vám chcel veľce pekne poďakovať za toto ocenenie, ktoré si veľmi vážim. Je to pre mňa obrovská podsta a čest tu byť po roku opäť medzi vami. Chcel by som poďakovať hlavne svojej rodine, priateľom a kolegom, ktorí ma podporujú a ktorí mi vytvárajú podmienky, aby som mohol vykonávať aj túto prácu. Taktiež by som sa rád, veľce rád poďakoval aj všetkým rozhodcom a inštruktorom, pretože my, rozhodcovia a inštruktori, tvoríme ako keby taký tretí tím na tom zápase a všetky úspešné aj bohužiaľ neúspešné niekedy zápasy sa vlastne podpisujú pod nás všetkých. Preto by som do novej sezóny všetkým rozhodcom aj inštruktorom zaželal hlavne veľa dobrých vydarených zápasov, veľa šťastia, veľa správnych rozhodnutí, aby sme boli všade včas, aby sme všetko dobre videli a zvýšili tým prestíž slovenských rozhodcov a taktiež, ako už bolo spomínané, prilákali aj nových záujemcov o náš pacikavý dres a privítali ich v našom kolektíve. Ešte raz veľmi pekne ďakujem a prajem príjemný dobrý večer. Ja len teda rýchla otázka, štvrtý rok za sebou, na koľko rokov to ešte vidíte? Tak uvidíme, ono je to vždycky obrovská motivácia, takéto ocenenie, pokračovať tej práci a ja sa budem snažiť podávať stabilné dobré výkony, aby tá dôvera, ktorú ja som dostal v každý ten zápas, sa premietla nádej v mojom výkone a uvidíme, koľko to bude trvať. Držíme v každom prípade palce. Najlepší rozhodca sezóny 2022-2023, Peter Stano. Ďakujem. Celkom nám to odsýpa. Máme prvé tri kategórie za sebou. Rasťo, zatiaľ všetko v pohode? Myslím, že môže byť. Myslíš, že môže byť? Myslím, že môže byť. Spievať nebudem. Ja. A to už tak trochu smerujeme k tomu, čo nás čaká, pretože čaká nás prvé hudobné vystúpenie dnešného večera. Marián Čekovský so svojimi priateľmi a myslím, že môže byť. Thank you.
Ďakujeme krásne. Marian Čekovský aj so svojimi priateľmi nás dostali do nálady. A my sme schválne dali presne ich vystúpenie pred tými kategóriami, ktoré nás teraz čakajú, pretože tie kategórie otestujú silu tohto pódia. Totižto pri kategóriách, ktoré sú pred nami, príde na pódium viacero ocenených ľudí. A myslím si, že to pódium to vydrží. Teraz sme to otestovali, je dobre utesnené. Nebal by sa na ňom vystúpiť ani Johnny Depp. Tak poďme na to. Kategória pred nami All-Star výber v typo slovenskej hokejovej lige za sezónu 2022-2023. Ide teda o druhú najvyššiu slovenskú hokejovú súťaž, ktorá je v posledných rokoch naozaj na vzostupe. Jej kvalita stúpa rok od roku stále viac a viac. A stále viac a viac hráčov sa dokáže prebojovať práve z typos SHL-ky do typos extraligy, ba čo viac, dokonca aj do slovenského národného tímu. Skvelým príkladom toho sú hráči ako Šimon Petráš alebo Stanoš Korvánek. Napríklad, ktorý dokonca na uplynulom svetovom šampionáte odchytal viacero zápasov. Priatelia, typos SHL-ka mala v sezóne 2022-2023 mimoriadne zaujímavé vyvrcholenie, ale, Rasťo, ty vieš o tom viac. Tak v podstate základná časť síce patrila opäť Žiline, ktorá ju vyhrala s 9-bodovým náskokom pred Dubnicou, ale do posledného kola sa hralo o to, kto z akej pozície ide do prípadnej kvalifikácie o postup do play-off, alebo sa pre neho sezóna končí, alebo nebodaj vypadáva. Čiže to bolo veľmi dramatické a dramatické bolo aj celkové vyvrcholenie, pretože séria medzi HC19 Humenné a Vlkmi zo Žiliny, tá finálová, ktorá rozhodla o tom, že Humenčania postupujú do extraligy, bola neskutočne dramatická, aj keď Humenčania trošku prekvapujúco viedli 3-1 na zápase, Žilina sa dokázala zdvihnúť, vyrovnala na 3-3 a pred fantastickými divákmi nedokonala obrat, pretože Humenné vypalilo Žiline Rybník a v nervy drásajúcej najazdovej drame napokon zdvihli ten pohár. A vďaka tomu sme mohli už počuť legendárnu vetu asistenta trénera Ivana Boržika: toto je Humenné, baby. Takže taký bol záver SHL-ky. Ešte by som doplnil, že veľká vďaka patrí aj Eurosportu, ktorá v podstate vysielala priame prenosy z našej druhej najvyššej hokejovej súťaže a taktiež propagovala aj projekt centralizovanej prípravy našej 18-ky, ktorých prenosy taktiež vysielala. Rasťo, ďakujeme. Ako som vravel, veľmi zaujímavé vyvrcholenie mala táto sezóna. No a v tejto chvíli ja už pozvem na pódium našich hostí, ktorí odovzdajú ocenenia v kategórii All-Star typo slovenskej hokejovej ligy. Sú nimi Roman Neuschl, riaditeľ televízie Joj Šport a člen výkonného výboru Slovenského zväzu ľadového hokeja a rovnako člen ligovej rady typo z SHL-ky Miroslav Lipovský. Ak môžem, pán Neuschl, začnem vami, pretože vy ste, ako to už bolo spomínané, teda Joj Šport odvysielala naozaj množstvo zápasov, ak sa nemýlim, 92 živých televíznych prenosov a aj s tou strhujúcou finálovou sériou. Je slovenská liga produktom, ktorá si získala svojich fanúšikov a svojich divákov? Dobrý večer prajem všetkým. Ja si myslím, že raz to veľmi pekne povedal, že SHL-ka je na krásnom zostupe. My sme veľmi radi, že do tohto projektu sme pred dvomi rokmi vstúpili aj s našim titulárnym partnerom Joj Športu. A ona jednak je na vzostupe, čo je skvelá vec ako samotná liga, ale druhá vec, ktorá je veľmi dobrá, a to ste spomenuli vy, je, že hráči z tejto ligy sa dokážu presadiť aj vo vyšších ligách a v reprezentácii, čo je vlastne to, o čo sme sa celý čas usilovali. Aby sme dali priestor hráčom, ktorí sa môžu rozohrať, ktorí môžu potom hrať vyššie súťaže, môžu byť v reprezentáciách. A máme veľmi príjemnú odozvu nie len na samotné kluby SHL, ale aj na vystúpenie tímu Jošport 18, ktorý v SHL-ke nastupuje pravidelne. Ešte ostanem na chvíľu pri tejto spolupráci s Joj Šport, ale pán Lipovský, otázka teraz na vás, ak môžem. Vy cítite, že aj vďaka tomuto televíznemu vysielaniu sa zvýšilo renomé danej súťaže, možno aj renomé slovenskej hokejovej 18-ky? Dobrý večer tiež všetkým prajem. Tak ja to len potvrdím, čo hovoril Rasťo a tuto kolega môj, pretože je to pravda, že ten náš sen ako ligovej rady spolu s Palkom Režíkom a Rasťom Konečným o tom, že bude typo ze zahálka v televízii, sa naplnil. Teraz v podstate pôjdeme do tretieho roku spolupráce a jednoznačne sa ukazuje, že to je prospešná spolupráca a že tá prestíž tej súťaže určite ide nahor. A okrem Joj Šport treba poďakovať aj ostatným partnerom ligy. Páni, ďakujem vám krásne a myslím si, že teraz je čas, aby sme sa spolu s Rasťom pozreli na to, ktorá šestica dostala v našej ankete najviac hlasov.
Ešte predtým, než si predstavíme jednotlivých laureátov, tak by som dal možno takú menšiu štatistiku. Na hlasovacích lístkoch bolo dovedna 38 rôznych mien, 8 brankárov, 11 obrancov a 19 útočníkov. No a spomedzi nich najviac hlasov, a teda do All-Star typu z SHL, sa dostali brankár Roman Durný, HC19 Humenné. Do týmu prišiel až v polovici februára a východoslovenskému celku výrazne dopomohol k triumfu v súťaži a postupu do extraligy. V 24 zápasoch zaznamenal 91,6% úspešnosť zásahov. Obranca Martin Lendiak, HC19 Humenné. Ďalší z významných strojcov humenského úspechu. Nečudo, že v našej ankete nazbieral najviac hlasov a zaslúžene súčasťou All-Star výberu. Líder obrany HC19 odohral 60 zápasov a v nich nazbieral skvelých 56 bodov. Obranca Michal Novák, Vlci Žilina. Už 41-ročný Matador odštartoval sezónu v Leviciach, ale tesne pred koncom prestupového termínu posilnil Žilinu, aby jej pomohol naplniť vysoké ambície. Michal Novák naplno zužitkoval svoje skúsenosti a patril k najlepším bekom v celej súťaži. Počiarkol to aj štatisticky 44 bodmi v 62 dueloch. Útočník Mišel Miklík, gladiátor z Trnava. Niekdajší 100-násobný slovenský reprezentant potvrdil povesť kanoniera. V 40 rokoch strelil v drese trnavských gladiátorov 33 gólov a stal sa druhým najlepším strelcom v súťaži. Celkovo nazbieral 69 bodov a stal sa tretím najproduktívnejším hráčom celého ročníka. Útočník Bruno Mráz, Vlci Žilina. Najproduktívnejšie ofenzívne eso Žiliny aj celej súťaže. Center Bruno Mráz nazbieral v 56 dueloch dovedna 78 bodov, z toho 26 gólov a 52 asistencie a mal teda najvyšší bodový priemer na zápas 1,39. Útočník Martin Jakubek, MŠK Indian Žiar nad Hronom. 30-ročný pravý krídelník zažil bodovo najlepšiu sezónu v doterajšej kariére v mužskom hokeji. V súčte základnej časti a play-off získal 72 bodov za 30 gólov a 42 asistencií. Bol líder ofenzívy Žiaru nad Hronom, s ktorým to cez kvalifikáciu o play-off dotiahol napokon až do semifinále. Mám taký pocit, že páni sa ťa zo začiatku, Rasťo, trochu báli, ale predsa len sa to podarilo, pomestili sa všetci na pódium. Dámy a páni, takto vyzerá All-Star typo slovenskej hokejovej ligy za sezónu 2022-2023. Chalani, gratulujeme. Mali sme tu teda chalanov z SHL-ky, pódium vydržalo. Rasťo, vidím, že ty si sa trochu bál. Nie je sa kvetinky, ja som... Máš kvetinky, všetko je v poriadku, áno. Ale teraz pôjdeme zase o triedu, respektíve o ligu vyššie. Pretože sa pozrieme na ďalšiu kategóriu. Ide o All-Star našej najvyššej hokejovej ligy, typos extra ligy za ročník 2022-2023. A ocenenia v tejto kategórii prídu odovzdať generálny riaditeľ a predseda predstavenstva spoločnosti Typos Oliver Felsegi a generálny sekretár Slovenského zväzu ľadového hokeja Miroslav Lažo. Dobrý večer, prajem. Dobrý večer všetkým. Pán Felsegi, môžem začať vami, pretože spoločnosť Typos je veľkým partnerom profesionálneho klubového hokeja na Slovensku. Venujme sa teraz teda práve tej našej najvyššej súťaži. Uplynulá sezóna bola mimoriadne vyrovnaná. Ako ste to vnímali vy? Tak najprv by som chcel povedať, že Typos, hokej nám robí všetkým radosť. Tá sezóna bola fakt vyrovnaná. Dynamika bola dobrá, videli sme to na príklade Košíc. Už bolo spomenuté, že zo začiatku sa prebojovali až nakoniec, takže myslím si, že bola to dobrá sezóna, hlavne prvá plnohodnotná, bez covidu. Ďakujeme krásne. Pán Lažo, otázka na vás, pretože vy už, čo viem, tak máte za sebou nejaké tie týždne, mesiace rokovania so zástupcami klubov na Slovensku. Aké sú očakávania možno pred nasledujúcou sezónou? Tak ja by som v prvom rade povedal, že k tej sezóne, ktorá skončila, že naozaj bola veľmi, veľmi zaujímavá a splnila všetky atribúty. A očakávania máme, ja si myslím, že sme tu preto, ako aj dneska, ako jedna hokejová rodina, aby sme sa spájali a práve toto je tá cesta. Rokovania, ktoré prebehli aj v posledných dňoch, ja si myslím, že sú na dobrej ceste k tomu, aby sme našli zhodu, aby sme našli to, čo potrebujeme, a to je, aby sa najvyššia seniorská súťaž rozvíjala, aby sa zlepšovala. Myslím si, že práve toto je tá správna cesta.
a aby hokej všetkých bavil. A ďakujem vám krásne a teraz už poprosím Rastia, aby opäť predstavil šesticu laureátov v tejto kategórii. Tak rovnako ako v predĺžšej kategórii, teraz si dovolím to štatistické okienko. Do vedna 52 mien sa ocitlo na hlasovacích lístkoch, z toho 7 brankárov, 21 obrancov a 24 útočníkov. Pomerne jednoznačné to bolo na brankárskom poste, prakticky aj medzi útočníkmi a medzi obrancami to bolo trošku viac zamotané, no ale teda poďme na to. Brankár Stanislav Škorvánek, HK Dukla Ingema Michalovce. V minulej sezóne napísal pekný hokejový príbeh. V Michalovciach sa vypracoval na tímovú jednotku, klub potiahol až do semifinálovej série s Košicami, pričom zaznamenal skvelú percentuálnu úspešnosť zásahov na úrovni 93,4%, najvyššiu spomedzi všetkých extraligových brankárov. Obranca Jordan Southorn, HC Košice. Dôležitá súčasť oceliarov na ceste za titulom. Southorn bol najproduktívnejší back celej súťaže. V 64 zápasoch zaznamenal 40 bodov za 8 gólov a 32 asistencií. Svoju dôležitosť pre Košice ukázal najmä v presilovkách, keďže v početnej prevahe nazbieral 2/3 svojich bodov. Obranca Matt McKenzie, Slovan Bratislava. Druhý najproduktívnejší bek celého ročníka. V rámci sezóny odohral 54 stretnutí, ktorý nazbieral solidných 39 bodov. Okrem produktivity patril medzi najlepších obrancov v súťaže aj v hodnotení plus-minus. Útočník Max Gerlach, HC 21 Prešov. Dnes už hráč Popradu, no v minulej sezóne kanonier Prešova. S 34 gólmi sa stal najlepším strelcom ročníka a s 59 bodmi druhý najproduktívnejší hráč celej súťaže. Paradoxom je, že ani tento skvelý individuálny počin nestačil Prešovu, aby sa zachránil v extraligovej spoločnosti. Útočník Michal Chovan, HC Košice. Kapitán a líder košickej kabíny na ceste za vytúženým titulom. V dôležitých chvíľach ukázal charakter a najmä bohaté skúsenosti. Košice potiahol za zlatom 47 bodmi v 56 dueloch. Útočník Brent Harris, HC Slovan Bratislava. Najproduktívnejší hráč celej súťaže. V 54 dueloch sa blistol 62 bodmi, z toho 32 gólmi, čo mu prinieslo druhú priečku medzi najlepšími strelcami. Hoci bol minulý ročník pre Slovan neúspešný, Brent Harris potvrdil kvality i očakávania a zaslúženie je súčasťou All-Star typu z extraligy. Dámy a páni, ale ako vidíte, nie všetci samozrejme laureáti si mohli prísť pre svoje ocenenie práve preto, že majú už nejaké tie klubové povinnosti. Ja sa dívam na to, že ak by náhodou niekto naozaj nechápal, že prečo niektoré tváre nesedia, tak naozaj je to tak, že majú tu svojich zástupcov. Za Meta McKenzieho Richard Kapuš, za Maxa Gerlacha Petra Lančaričová, za Michala Chovana Gabriel Spilár a za Brenta Harrisa Jan Pardavi. Dámy a páni, ale poprosím vás, aby sme zatlieskali ešte raz všetkým laureátom All-Star týmu Typos Extraligy za sezónu 2022-23. Naozaj veľké kalibre na tomto pódiu sme tu mali. A teraz si na chvíľu od oceňovania oddychneme. Dáme si pauzu a ja nechám rozprávať túto veľkú LED obrazovku, ktorá je za mnou, pretože no, bola by škoda ju nevyužiť. Totižto, dámy a páni, Slovenský hokejový zväz, to nie sú len reprezentačné výbery a ich účasť na svetových šampionátoch, prípadne na iných kvalitných medzinárodných podujatiach. Sú to aj iné projekty. Projekty, o ktorých hokejová verejnosť, respektíve verejnosť ako taká, vie len veľmi málo, ak vôbec niečo o nich vie. Pretože v médiách sa veľmi nerozoberajú, v médiách tam ich zaujímajú nejaké pikantnejšie, štipľavejšie témy, niečo, čo rozbúri vody showbiznisu. A práve preto by sme sa mohli v krátkej dokrútke pozrieť na to, akým projektom sa Slovenský hokejový zväz venoval v sezóne 2022-2023. Uplynulá sezóna bola bohatá na rozvojové a náborové aktivity, ktoré sú dôležitou súčasťou dlhodobej stratégie Slovenského zväzu ľadového hokeja. Hráčskú základňu sme rozširovali na podujatiach Deti na hokej a Dievčenský hokejový víkend. Na prvom z nich sa predstavilo viac ako 1800 detí a na druhom viac ako 600 dievčat. Stovky z nich zaujal hokej natoľko, že sa prihlásili do klubov. Pokračovali sme aj v zlepšovaní korčuliarskej gramotnosti detí. V rámci Centier športu pri základných školách prešli korčuliarským programom tisícky detí z celého Slovenska, ktorým sa venovali nami vyškolení ambasádori športových aktivít.
Priestor na rozvoj individuálnych a herných zručností dostali mladí hokejisti a hokejistky už tradične na troch podujatiach Orange Hokejové talenty, ktoré sa uskutočnili v Hamuliakove, Zvolene a Košiciach. V Poprade sme zorganizovali druhý ročník mládežnických majstrovstiev Slovenska. Počas 9 dní pod Tatrami sa rozdávali majstrovské tituly v kategórii dorastencov a deviatakov. U osmaci bojovali o pohár olympijských nádejí. Na podujati nechýbali viacerí členovia úspešnej reprezentačnej osemnástky alebo talentovaná Nela Lopušanová. Okrem dievčenského hokejového víkendu sme pripravili pre naše nádejné hokejistky opäť aj 3 turnaje s názvom Hokejová galaxia. Na víkendových akciách v Leviciach, Humennom a Bratislave určených pre hráčky vo veku do 15 rokov vykorčuľovalo na ľad vždy viac ako 50 dievčat, ktoré si merali síly vo vzájomných zápasoch. Počas posledných 12 mesiacov vyrastli na Slovensku až 4 nové malé multifunkčné ľadové plochy. Aktivita SZLH v spolupráci s mestami a krajskými samosprávami priniesla nové športoviská do Lipian, Hanušoviec nad Topľou, Tvrdošína a Hurbanova. Nový krytý zimný štadión pribudol vo Svidníku a zväz taktiež prispel na obnovu existujúcej infraštruktúry. Áno, tento potlesk patril všetkým zamestnancom vo Slovenskom zväze ľadového hokeja, ktorí si ho naozaj zaslúžia a za to všetko, čo robia, za tú prácu, ktorú urobili v uplynulom ročníku, a ja im len prajem veľa síl do ďalšej práce, nech im ten entuziasmus vydrží. Máme pred sebou ďalší blok. Rasťo, ak by sme to mohli uviesť do hokejového žargona, kde sa asi nachádzame v zápase? Vieš čo, zhruba v druhej polovici, druhej tretine a ja už začínam cítiť nohy, neviem ako ty teda, no. Ty? Ale to bolo u mňa bežné aj počas kariéry. Ty, ktorý sedíš, vynikajúco. Dobre, túto našu pasáž otvoríme v spoločnosti mladých ľudí. Mali sme tu už Nelu Lopušanovú naozaj, ktorá je veľkým talentom, inšpiráciou pre mnohých ďalších ľudí, hlavne pre mladé dievčatá. No a je teraz čas, aby sme sa pozreli na ďalších inšpiratívnych hráčov, ktorí sú zase vzorom pre mladých chalanov. Čaká nás ocenenie v kategórii najproduktívnejší hráč Kaufland Extraligy dorastu, cena Karola Faka. A opäť si niekoho pozvem k sebe na pódium. Cenu v tejto kategórii príde odovzdať hovorkyňa spoločnosti Kaufland Slovensko Lucia Vargová a hlavný tréner slovenskej hokejovej reprezentácie do 20 rokov Ivan Feneš. Pani Vargová, vás som to už videl dnes na pódiu. Áno, dobrý večer. Čo vy, vaše prepojenie s hokejom, je to intenzívne? Posledných 6 rokov vďaka Kauflandu veľmi úzko sme prepojení a je to intenzívne. Tak vieme o tom, že Kaufland teda podporuje, už sme tu spomínali rozhodcov, ale teda aj tú extraligu dorastu. Ako možno vnímate vy to spojenie s mladými hráčmi? Vlastne, vy ste to už podali vašej otázke, ale my ako Kaufland, ako to už povedal pán Paus, my podporujeme zväz a hokej ako celok. A je to jasná paralela, že bez dobrej mládeže nemali by sme tu dobré A mužstvo, takže samozrejme, treba ich podporovať. Ďakujeme krásne. Pán Feneš, idem na vás. Vy ste zase trénerom našej hokejovej 20-ky. Vy pravdepodobne musíte sledovať ten vývoj, čo sa týka aj dorastu, aj juniorov, aj zase mladých, nádejných hráčov. Tak sledujem to veľmi pozorne, veľmi rád, pretože každý rok tam objavíme nejaký nový skvost. A vždy to človeka poteší. Viem, že pred vami, keďže máme 9. august, tak nejaké 4 mesiace a pár dní ostáva do svetového šampionátu, je tak? A čo viem, tak vy už máte urobený pre tento ročník taký, že hrubý výber, a dopočul som sa, že vraj najširší výber, že je tam cca 60-70 hráčov. Je to takto lepšie, aj napriek tomu, že potom musíte viacerým hráčom povedať, že bohužiaľ nikam nepôjdu, musia ostať doma? Tak vždy je to ťažké urobiť také tie rozhodnutia na poslednú chvíľu a vybrať tých 20 tých správnych, ale tá konkurencia, pokým je, tak je to vždy taký dobrý pocit a má takúto základňu a určite Kanada má ešte oveľa väčšej starosti, keď ich vyberá z tých 200 hráčov, z tých top hráčov, ale naozaj tento rok sa nám rysuje veľmi kvalitný tým. Tak to sme radi a tešíme sa teda, že si Vianoce spríjemníme kvalitným hokejom spolu s vami. A myslím si, že je čas, aby sme si povedali meno víťaza v tejto kategórii, pretože ono je v podstate aj známe, to meno víťaza, keďže sa udeľuje za štatistický počin. Tak
Pani Vargová, poprosím vás v tomto prípade o vyhlásenie najproduktívnejšieho hráča Kaufland Extraligy dorastu. Takže najproduktívnejší hráčom Kaufland Extraligy dorastu za sezónu 2022-2023 s počtom 102 kanadských bodov za 54 gólov a 48 asistencií sa stal hráč Hákej Spiska Nová Ves Denis Novogurský. Denis, gratulujeme. O chvíľku sa k Denisovi príde postaviť aj ďalší víťaz, víťaz ďalšej kategórii, a to je najlepší strelec Extraligy juniorov. Pán Feneš, vidím, že obálka k vám dorazila. Táto pošta funguje skvelo, aspoň teda táto naša. Tak počkáme si na to meno. Najlepším strelcom Extraligy juniorov za sezónu 2022-2023 s 33 gólmi sa stal hráč MMHK Nitra Max Ferkotič. Gratulujeme aj Maxovi. Toto sú najproduktívnejší hráč Extraligy dorastu za minulú sezónu, Denis Novogurský, a najlepší strelec Extraligy juniorov Max Ferkotič. Ešte raz veľký potlesk. Chalanom samozrejme držíme palce v ďalšej kariére a aj v ďalšej sezóne. No a tento náš taký mladý blok ukončíme jednou veľmi zaujímavou kategóriou. A dá sa povedať, že aj celkom aktuálnou, pretože nie je to tak dávno, čo sa konal draft do NHL. A musíme sa pochváliť, áno, opäť, pretože slovenskí hokejisti obstali vynikajúco. Zámorské kluby si na poslednom drafte vybrali 8 Slovákov, rok predtým to bolo 6 Slovákov, ak by sme takto mali pokračovať ďalej, tak v budúcom roku by to malo byť 10 Slovákov. Verím, že to tak bude, ale nepredbiehajme, čaká nás kategória najlepší hráč do 20 rokov. Rasťo, dostal som indíciu, že aj hlasovanie v tejto kategórii bolo veľmi zaujímavé. No druhé najzaujímavejšie, keď to takto tvojou retorikou môžem povedať. Keď sme sa rozprávali o tom, že pri najlepšom trénerovi to bolo vôbec najtesnejšie, tak pri najlepšom hráčovi do 20 rokov to bolo najzamotanejšie v tom, že sa viac menej rozhodovalo iba medzi dvojicou hráčov. Neviem, či sa teda dozvieme, že medzi ktorou dvojicou hráčov... No dobre, Rasťo, predstavíš nám aspoň tú trojicu hráčov, ktorá sa dostala do nášho finále? Poďme na to. Dalibor Dvorský, talentovaný 18-ročný hokejista, ktorého si v prvom kole tohto ročného draftu vybral klub St. Louis Blues z 10. miesta. Aj vďaka tomu, že mal mimoriadne skvelý záver sezóny 2022-2023. Na majstrovstvách sveta hráčov do 18 rokov vo Švajčiarsku ťahal slovenskú ofenzívu za medailou. Hoci nám napokon unikla ovlástok, Dalibor Dvorský nazbieral v 7 zápasoch 13 bodov a bol zvolený do All-Star týmu celého turnaja. Šimon Nemec, 19-ročný obranca, zažil výbornú prvú sezónu v Zámorí. Celú ju strávil v AHL, kde v drese Utica Comets prekonal niekoľko rekordov. 71 duelov vrátane play-off zaznamenal 38 bodov, čo je na nováčika v AHL veľmi solidný počin. Slovensko reprezentovalo na majstrovstvách sveta hráčov do 20 rokov, kde patril pochopiteľne k lídrom defenzívy, ale taktiež aj na seniorských majstrovstvách sveta v Lotyšsku a Fínsku. Juraj Slavkovský, jednotka draftu z roku 2022, odštartoval ročník v prvom týme Montreal Canadiens. V 39 zápasoch nazbieral 10 kanadských bodov za 4 góly a 6 asistencií. Škoda, že sa v polovici januára zranil. Rasťo, ďakujeme krásne za predstavenie trojice našich pomyselných finalistov. Cenu Pavla Demitru pre najlepšieho hráča do 20 rokov príde odovzdať Martin Jakúbek, synovec Pavla Demitru a zástupca spoločnosti Orange Slovensko Marián Vavrovič. Vítajte na pódiu. Martin, druhýkrát, ak sa nemýlim, ale... Dobrý večer. No. Cenu za svojho strýka ste už odovzdávali. A aj keď máte teda rozdielne priezvisko, tak máte spoločné prezývky, lebo nikto vám vraj nehovorí inak ako Demo. A kde sa to zrodilo?
Tak kde sa to zrodilo? Asi od malička, keď som vlastne začínal s hokejom v Dubnici, tak som potom prestúpil vlastne do Trenčína. A tam bol tréner vlastne Pavel Bratranec a ten ma vlastne začal volať podľa strýka Demo a odtedy mi to vlastne ostalo. A už vám to prisklo a ostalo to. No jasné. Ale nestiažujete sa. Nie. Výborne. Dobre, pán Vavrovič, poďme na vás, pretože spoločnosť Orange Slovensko a mládežnícky hokej na Slovensku, to jednoducho ide k sebe. A aj tento rok ste podporili viaceré také náborové aktivity, kontinuálne ste ich partnerom. Je pre Orange kľúčová takáto podpora tých mladých hráčov na Slovensku? Dámy a páni, dobrý večer. Ja si myslím, že pre nás všetkých. Hokej nemôže rásť bez toho, aby nemal vybudovanú tú základňu. Ja som rád, keď už sa spomenali roky, tak my sme pri hokeji, myslím si, že viac ako 17 rokov a spolu s Hokejom zväzom prinášame rôzne zaujímavé projekty, ktorým sa tešíme. Hokej takisto dáva mladým hokejistom tímovosť, zodpovednosť, odvahu a to sú hodnoty, ktorým sa snažíme žiť aj my u nás v Orange, takéto prepojenie je tam evidentné. Ďakujeme za to veľmi pekne. No a myslím si, že teraz je opäť čas, aby sme sa dozvedeli meno víťaza v tejto kategórii. Kto sa stane najlepším hráčom do 20 rokov v sezóne 2022-2023 a získa cenu Pavla Demitru? Dámy a páni, najlepším hráčom do 20 rokov v ankete Hokejista roka za sezónu 2022-2023 sa stáva Dalibor Dvorský. Opäť ste si mohli všimnúť, že toto nie je Dalibor. Ten má už klubové povinnosti vo Švédsku a na dnešnom galavečere sa bohužiaľ teda nemohol zúčastniť, ale jeho cenu preberá jeho mamina Katka, za čo veľmi pekne ďakujeme. A ešte teda, kým vám dám slovo, tak Dalibor predsa len nahral krátky odkaz, tak sa naň poďme pozrieť. Dobrý večer, chcel by som vás všetkých pozdraviť. Bohužiaľ sa dnes nemôžem zúčastniť osobne, nakoľko som už vo Švédsku, kde mám klubové povinnosti. Chcel by som sa pekne poďakovať za toto ocenenie. Je to pre mňa veľká česť a zároveň je to výzva k lepším a kvalitnejším výkonom. Chcem len povedať, že hokej nie je nikdy o samotnom hráčovi. Je to o tých ľuďoch, ktorí pri ňom stoja, ktorí ho podporujú a ktorí mu veria za každých okolností. A ja som veľmi šťastný, že takých ľudí mám pri sebe. A najmä verím, že budeme robiť slovenskú radosť a hokejom baviť ľudí. Tak ďakujem pekne a prajem všetkým ešte pekný večer. Ďakujeme Daliborovi. Pani Dvorská, môžem vás na chvíľočku teda poprosiť na mikrofón? Ja viem, že ste sa chceli tomu vyhnúť, ale predsa len nedá mi to, pretože váš syn je veľký talent, dosiahol obrovský úspech, prekonal aj v tejto kategórii Juraja Slavkovského, Šimona Nemca, naozaj veľká vec. Vy ste boli dokonca aj priamo na drafte s ním v Nashville, ak sa nemýlim. Ako ste to prežívali? Tak, prežívali sme to veľmi intenzívne, nie len draft, ale celú tú draftovú sezonu. No a sme ako každý rodič na ňoho veľmi hrdí. A takto, keď ho nemáte často doma, že aj teraz za ďalšími povinnosťami a vyzerá to naozaj sľubná kariéra, bude často preč. Ako to vnímate ako mama? Tak, my sa z toho tešíme, podporujeme ho a nech je zdravý a nech ho to baví. Ďakujeme vám krásne a teda môžeme ešte raz zatlieskať a pozdraviť aj víťaza v tejto kategórii, najlepší hráč do 20 rokov, Dalibor Dvorský. Mám taký pocit, že nám to celkom mocí, Parasťo. Už sme aspoň na konci druhej tretiny, kde sme? Nejaké magnézium by som si dal, no. Hej, záver druhej tretiny, tak by som to... Tak to nejako cítiš. Nechýba ti tvoja elektronická ceruzka, na ktorú si zvyknutý? Vieš čo, mám tu kvetinky, ale hovorím to tretíkrát. A pri pohľade na teba, ja som zasnený, ako ti to dobre ide, takže... Tiež by mi toto hovorila aj moja žena. Ďakujem, že aspoň ty. Tak, Rasťo, myslím si, že môžeme ísť ďalej. Čaká nás ešte dosť kategórií. Teraz nás čaká jedna z kategórií, ktorá nebýva pravidelne súčasťou oceňovania a udeľovania ocenení v ankete Hokejista roka, pretože Slovenský zväz ľadového hokeja a organizátori tohto galavečera sa rozhodnú zaradiť túto kategóriu len v prípade, že sa v hokejovom svete a dianí udeje niečo výnimočné. Niečo, čo si zaslúži pozornosť, rešpekt a obdiv.
Dámy a páni, nasleduje odovzdanie ocenenia pomenovaného po Michalovi Polónim, ktoré nesie názov Cena Fair Play. A ja rovno pozvem na pódium aj odovzdávajúceho v tejto kategórii ceny Fair Play, s ktorým si spoločne predstavíme jej tohtoročného laureáta. Dámy a páni, privítajte Miloša Lalku, riaditeľa marketingu Slovenského zväzu ľadového hokeja. Pekný večer. Večer. Pán Lalka, vy tu dnes stojíte za tým organizátorov tohto gala večera, ktorý rozhodol o tom, že cena Fair Play sa dnes večer bude odovzdávať. Bolo z čoho vyberať? Tak našťastie vždy je z čoho vyberať. Akože uvedomujeme si, že správanie Fair Play je veľmi dôležité nielen v športe, ale celkové v živote nás všetkých. A preto akýkoľvek takýto prejav potrebujeme pochváliť, potrebujeme ho spropagovať, potrebujeme ho odporučiť ostatným, aby sme rozvíjali kultúru celej spoločnosti. Špeciálne, ak sa udeje čin, ako sa udial teraz, ktorý si myslím, že si túto špeciálnu cenu, ktorú naozaj neudelujeme pravidelne, naozaj zaslúži, tak je pre mňa veľkou cťou, že tu môžem urobiť práve ja. Ďakujeme krásne. Spomínate teda ten čin. No a ten konkrétny čin a v podstate všetko okolo a aj dôvod udelenia ceny Fair Play, tak to nám už všetko povie Rasťo. Tak spomenul si to ty, Láďo, a taktiež Miloš. Cenu Michala Polónyho tento rok udeluje Slovenský zväz ľadového hokeja, respektíve tým organizátorov hokejistov roka za nevšedné, no veľmi vážené gesto. Laureátom je klub HC Košice, ktorý oslovil svojho veľkého rivala HC Slovan Bratislava s myšlienkou pomoci vtedajšiemu hráčovi Slovana Jurajovi Valachovi, ktorý bojuje s ťažkým osudom. V roku 2016 sa mu narodili dvojičky Amalka a Jerguš, pričom ich mama po komplikovanom pôrode prišla o život a chlapček sa narodil s ťažkou diagnózou, ktorej liečba si vyžaduje mnoho finančne náročných procedúr. Z tohto dôvodu zorganizoval klub HC Košice zbierku s neoficiálnym názvom Rivali na ľade, ľudia mimo neho. Na duel dohrávky druhého kola typu z Extraligy proti HC Slovan Bratislava z 29. novembra 2022 nastúpili v špeciálnej sade oranžových dresov, ktoré následne putovali do dražby a výťažok hráčovi Slovana Jurajovi Valachovi a jeho deťom. K finančnej podpore sa pridali oba týmy i fanúšikovia, ktorí mohli a stále môžu pomôcť Jurajovi Valachovi finančným darom na verejne dostupnom čísle účtu. Je potrebné pripomenúť, že v minulosti rovnaký počin zorganizoval aj samotný klub HC Slovan Bratislava pre vlastného spoluhráča, ale podobná podporná aktivita zo strany HC Košice je výnimočná tým, že iniciatíva vzišla v klube, s ktorým nie je Juraj Valach bližšie prepojený a ktorý je veľký rival bratislavského Slovana. Išlo o gesto založené na ľudskosti, rešpekte, empatii a ochote pomáhať bez ohľadu na farbu dresu, teda na aspektoch, ktoré sú základnými ingredienciami Fair Play. Rasťo, ďakujeme. Slovenský zväz ľadového hokeja týmto udeľuje cenu Michala Polónyho klubu HC Košice. Dámy a páni, máme tu na pódiu samotného iniciátora celého podujatia, výkonného riaditeľa HC Košice, Miloslava Klímu. Pekný večer, pán Klíma. Príjemný dobrý večer všetkým. Ako vznikla prvotná myšlienka zorganizovať niečo takéto? Ja by som ešte možno to povedal trošku inak. Ja by som túto cenu vymenil určite i hneď teraz za zdravie pre malého Jerguša, lebo táto cena, ja si myslím, že to na ľade by to malo byť stále. Rivali, ale inak férovo. Čiže táto cena patrí aj Jurajovi a za celú tú obetu, ktorá vlastne celý život ho bude čakať. A ten príbeh začal úplne náhodou, aj keď ja si myslím, že veci nevznikajú náhodne, ale bolo to u nás v Košiciach, keď sme hrali so Slovanom a volal mi vtedajší ešte GM Maroš Krajčí, že Juraj má problém so zubami, že či mu neviem pomôcť. A samozrejme, boli sme napomocní, sám aj s Jurajom a s Marošom sme boli u zubára a sme sa rozprávali o tom, že jeho deťom by som chcel pomôcť. Ja sám mám doma dvojičky a prišlo to potom úplne spontánne. S chlapcami vo vedení klubu sme sa dohodli, že urobíme takéto niečo. Kabína s tým ihneď súhlasila. Požiadali sme takisto aj Slovan Bratislava o povolenie. Oni s tým súhlasili ihneď a výsledok je ten dres a tá suma, ktorá sa vyzbierala.
Spomínate teda tú sumu, ináč je to o to výnimočnejšie, ako to už aj Rasťo spomínal, že Juraj Valach ako hráč nemal v kariére nejaké bližšie spojenie s klubom HC Košice. A koľko sa vám podarilo vyzbierať pre neho a pre jeho detičky? Vyzbieralo sa 7300 eur a neviem, ako chlapci u mňa v týme hovoria, že celkom s ním majú aj spojenie s Jurajom, že celkom ich mastil pri tých mantineloch, čiže spojenie určite bolo. Takže si ho zapamätali aspoň takto. Naozaj, klobúk dole pred vami, veľký potles pre tohto ročného laureáta ceny Michala Poloniho, klub HC Košice. Ďakujem pekne. Opäť sme pokročili, Rasťo. Myslím si, že si môžeme dať teda pauzu po druhej tretine. No, s úsmevom. S úsmevom, vidím. Pán Šuper, vám úsmev trochu chýba, tak o to sa postará opäť Marián Čajkovský s úsmevom. Opäť ďakujeme krásne Mariánovi Čajkovskému s jeho priateľmi. Pán Šuper, úsmev je už tam? Je tam, vynikajúco.
Máme teda poslednú tretinu, ako sme si to s Rastom nazvali, pred sebou a dostávame sa pomaličky k vrcholu dnešného celého programu, dnešného gala večera a k tej hlavnej kategórii. Ale ešte predtým nás zo pár ocenení čaká. A hneď teraz odštartujeme kategóriou, ktorá je aj túto Rastovi veľmi blízka, kategória Najlepší útočník. Najlepší útočník. Útočník, je to veľmi lákavá kategória a hlavne byť útočníkom, to láka mnohých mladých hráčov. Chcú byť útočníkmi, chcú rozhodovať zápasy, chcú, aby sa na nich upriamovala pozornosť, chcú brať zodpovednosť na svoje hokejky a naozaj dotiahnuť svoj tím k víťaznému koncu. A možno neprekvapím mnohých z vás tým, keď poviem, že keď som spomínal Rastia, aj on bol kedysi hokejový útočník. Snažil som sa. Snažil si sa. Išlo ti to dobre, pretože áno, tu sa ale možno viete, možno pri televíznych obrazovkách neviete, ale Rasťo bol kedysi naozaj vynikajúci extraligový útočník. Je to tak? Tak áno, aj vynikajúci, no bol som extraligový útočník, teda ďakujem. Stále lepšie ako ja som nebol. Tak z tohto pohľadu áno, ďakujem. Asi som bol ale málo trafený na to, aby som bol brankár. Brankári, prepáčia, vidím tú lipku. Obranca? Obranca, no ak toto pozerajú moji bývalí tréneri, tak vedia, že v obrane teda to nebolo úplne že ideálne. Preto mi ostal útočník, ale útočník, a to mi určite dajú útočníci za pravdu, napríklad Trto. Dávať goly, to je taká droga, že ten adrenalín, ktorý potom v krvi máš, je neopísateľný. Podobný ako teraz? Nie. Nie, ešte väčší, čo? Ešte väčší trošku. Dobre, nechajme to teraz tak, poďme k práci, ktorú máme pred sebou. Rasťo, predstavíš nám trojicu útočníkov, ktorá sa dostala v tejto kategórii najvyššie? Presne tak, poďme na to. Môžem prezradiť, že v rámci tejto kategórie mala väčšina hlasujúcich celku jasno, viac ako polovica označila jedno meno, ale poďme pekne po poriadku. Marko Daňo, 28-ročný útočník, zažil v minulom roku vydarenú a úspešnú sezónu. Nielenže získal český extraligový titul s Třincom, ale s 29 gólmi sa stal najlepším strelcom základnej časti súťaže a s 52 bodmi druhým najproduktívnejším hráčom. V 20 dueloch v play-off pridal ďalších 9 bodov. Marek Hrivík, kapitán našej hokejovej reprezentácie na nedávnych majstrovstvách sveta v Tampere a Rige a zároveň jej najproduktívnejší hráč na podujatí. V 7 dueloch nazbieral 6 bodov. Jeho sezónu na klubovej úrovni síce poznačili zranenia, no aj tak bol Marek Hrivík či už v drese Lexandu alebo Slovenska príkladným lídrom tímu na ľade i mimo neho. Tomáš Tatar, 32-ročný útočník, odohral všetkých 94 zápasov New Jersey v uplynulej sezóne NHL, dosiahol viacero milníkov. Šiestýkrát v profiligovej kariére pokoril 20-gólovú hranicu v rámci ročníka a v jeho polovici stredil aj jubilejný dvojstý gól v NHL. U 8. sezónu za sebou sa stal najproduktívnejším slovenským hokejistom v najlepšej lige na svete. Rasťo, ďakujeme krásne. No a cenu pre najlepšieho útočníka v sezóne 2022-2023 príde odovzdať ten, po kom je táto cena pomenovaná. Dámy a páni, privítajte medzi nami legendu slovenského a svetového hokeja Jozefa Golonku. Pomôžem. Vysoké schody, ale zvládate to, pán Golonka. Podarilo sa. Dobrý večer, vážené dámy a vážení páni. Dobrý večer. Ešte kým sa dostanem k ďalším otázkam, dovolte mi, aby som sa vrátil možno ešte k začiatku tohto roka, k prvým dňom roka 2023 a v mene celého Slovenského zväzu ľadového hokeja a celej hokejovej obce na Slovensku vám zagratuloval k vášmu naozaj peknému milníku, 85. narodeninám. Všetko najlepšie. A teraz poďme k tomu oceneniu, pretože toto ocenenie si z vašich rúk prevzalo už mnoho vynikajúcich slovenských útočníkov. Sledovali ste, možno aj sledujete, ich potom ďalší vývoj, potom, ako si preberú ocenenie z vašich rúk? No, aby pravdu povedal, ja som radšej dával góly, ako vyprával. Áno, a musím povedať jednu vec. My sme mali vždy vynikajúcich strelcov. Máme to skutočne zaznamenané v múzeu, že Miro Šatan vyrovnal môj rekord, čo sa týka zápasov
na majstrovstvá sveta. Mali sme tu vždy vynikajúci stredzo, či to bol Palfi, či to boli ďalší hráči, a si myslím, že tá nová generácia bude pokračovať v našich kolajach. Ďakujeme krásne, pán Golonka. Môžeme ísť na to, môžeme si povedať meno víťaza v tejto kategórii? Vidím, že obálka prichádza, tak pravdepodobne áno. Tak poďme sa pozrieť na to, kto sa stane najlepším útočníkom. No, je to úplne jednoznačné. Tomáš Tatar. Tak dobrý večer všetkým aj pri televíznych obrazovkách. Myslím, že s náladou nám tu pomáha Čeky a jeho hudobná skupina, takže myslím, že môže byť. Počkaj, Tomáš, ja ti to zdvihnem, aby si sa nemusel kláňať. Ďakujem. Hokej je kolektívny šport, takže bez pomoci mojich spoluhráčov a trénerov a všetkých ľudí okolo, ktorí ma podporujú, čo je rodina, snúbenica Veronika, ktorá vďaka nej sa môžem sústrediť len na hokej a dať naozaj do toho všetko, by som tu dneskam nestal, takže obrovské ďakujem a veľmi chcem pogratulovať všetkým ostatným nominovaným za nomináciu do tejto kategórie. Tomáš, naozaj zaslúžené, pretože ak sme ťa sledovali a videli sme to, že naozaj tie uplynulé dve sezóny v drese Devils a hlavne teda tá posledná, pravdepodobne cítil si sa dobre na tom ľade. Tak áno, naozaj táto sezóna vyšla skvelo celému mužstvu. Rok predtým sme na tom v tabulke nestali najlepšie, takže myslím, že sme urobili nejaký rekord v počte bodov, ktorý sme dokázali rozdielovo získať na ďalší ročník a naozaj ako organizácia sa veľmi posunula. Je tam mladé mužstvo, ktoré má perspektívnu budúcnosť, takže naozaj aj vďaka tomu možno moja individuálna sezóna bola taká skvelá. Je tu otázka, ktorú jednoducho, keby som sa neopýtal, neodišiel by si ty z tohto podia ani ja. Aký dres budeš obliekať v ďalšej sezóne? Tak, možno som teda práve prvý, kto drží túto trofej momentálne bez práce. Naozaj, je to dosť vystupňované teraz a naozaj tie posledné dni sú také viac hektické, ale myslím, že práve v týchto posledných dňoch sa začal lámať trošku viac chleba, takže verte mi aj takisto, že ja to chcem mať za sebou, ale myslím, že v skorej budúcnosti sa to naozaj rozlúsne. V skorej budúcnosti. Dobre, tak vieš čo, zatiaľ aspoň povedz, lebo Rasťo sa tu chválil tým, aké je to dať gól v našej extralige, aké je to dať gól, respektíve 200 gólov v NHL. Tak ako Rastík spomenal, je to veľmi návykové, naozaj ten pocit z toho gólu a tá euforia, ktorá z vás vystrelí, je naozaj, chcel by som to normálne, aby to dokázal zažiť ten človek, ktorý nehrá hokej ako športovec, keď sa vám podarí, či už na futbal alebo v iných športoch streliť gól. Je to naozaj skvelé, takže je to návykové. Ja dúfam, že mi ich tam ešte pár popadá, lebo myslím si, že ešte mám vek na to, aby som mohol hrať, takže veľmi sa na to teším a dúfam, že budúca sezóna bude opäť super. Držíme palce. Najlepší útočník sezóny 2022-2023 Tomáš Tatar. Najlepšieho útočníka sezóny máme teda za sebou. Ak tak dobre rátam, ostáva nám ešte obranca a brankár. A tak teda prejdeme z ofenzívy do defenzívy a pôjdeme na kategóriu najlepší obranca. Rasťo, opäť sa obrátim na teba, pretože ty máš všetky zákulisné informácie. Vieš niečo o tom, ako sa vyvíjalo hlasovanie v tejto kategórii? Tak musím povedať, že tá trojica sa vyprofilovala hneď od začiatku týchto skvelých troch obrancov a potom ale vo finále predsa len tých dvoch preskočil ten víťaz, ktorého si o chvíľu vypočujeme. Takže opäť to bolo dramatické. Poďme sa teda pozrieť spoločne na trojicu, ktorá sa dostala s najväčším počtom hlasov tu na túto našu LED obrazovku. Martin Fehervári,
Obranca Washingtonu odohral tretiu sezónu v NHL a počas nej naplno potvrdil, aký je dôležitý pre defenzívu Capitals. V 67 zápasoch nazbieral 16 bodov. V závere ročníka patril k najvyťažovanejším hráčom týmu, čo ho predurčoval k podpisu novej zmluvy. Tým pádom ju podpísal s Washingtonom na ďalšie 3 sezóny. Šimon Nemec. Ako sme spomínali už pri kategórii najlepšieho hráča do 20 rokov, prvá sezóna Šimona Nemca v Zámorí bola pamätná. Na farme v AHL v drese Utiky Comets potvrdil, že ho čaká sľubná profiligová kariéra. Po vypadnutí klubu z play-off ukázal príkladný vzťah k národnému týmu a prišiel reprezentovať Slovensko tretíkrát za sebou na svetový šampionát a to mal vo februári iba 19 rokov. Patrik Koch. Príjemné prekvapenie sezóny 2022-2023. V českej extralige si v drese Vítkovic za 3 sezóny vydobil nielen rešpekt, ale vydlážil si cestu za vysnenou kariérou v Zámorí. Na majových majstrovstvách sveta v Tampere a Rige patril k oporám reprezentácie pod vedením Craiga Ramseyho. Po sezóne bol za tvrdú a kvalitnú prácu ocenený podpisom zmluvy s týmom Arizona Coyotes. Rasťo, opäť ďakujeme za kvalitnú prácu a informácie pri najlepšom obrancovi a opäť by som rád pozval na pódium niekoho, kto nám pomôže s vyhlasovaním víťaza. Privítajte niekdajšieho skvelého slovenského obrancu Martina Štrbáka. Večer. Pekný večer, aj vám dáme trochu vyšší mikrofón, zvládnete to vynikajúco. Pán Štrbák, vy pracujete ako asistent trénera našej hokejovej 20-ky. Ako to vyzerá s budúcou generáciou obrancov, ak sa môžeme pozrieť teraz na obrancov? No, musím povedať, že... Malý mikrofón máme, no. A čo sa týka tohto postu, tak máme tam sľubne želieska. Prakticky niektorí z nich už sa postupne začínajú začleňovať aj do toho A týmu a ako sa hovorí, že klopú na dvere aj v tých ďalších ročníkoch. Uh-huh. Vy máte osobne kompletnú medailovú zbierku z majstrovstiev sveta. Látka v rodine je nastavená vysoko. Dosiahne na ňu aj váš syn? Tak takto by som sa nepozeral. No, nemyslím si, že Maxim má takto nastavené cieľ, aby prekonal svojho otca. On my ako rodina sme veľmi radi a snažíme sa podporovať v tom, čo robí a nech budú jeho rozhodnutia alebo jeho sny akékoľvek. My sme na to, aby sme ho podporovali v tom, čo chce robiť a nie v tom, čo by mal prekonávať. Ďakujeme pekne, aby ste nemali teda skoliózu z tohto nášho mikrofónu, tak pôjdeme asi na vyhlásenie víťaza. Poprosíme teda obálku s menom, ktoré sa tam ukrýva. Pozrieme sa na to, kto sa stane najlepším obrancom za sezónu 2022-2023. Takže najlepším obrancom v sezóne 2022-2023 sa stáva, myslím si, že premiérovo hráč Washington Capitals Martin Ferrari. Tak a prajem pekný, príjemný večer všetkým. Chcel by som sa prvom rade a za túto cenu poďakovať hlavne mojej rodine, priateľke, kamarátom a všetkým ľuďom, ktorí mi pomohli na ceste za týmto a tam, kde som. A som za to veľmi rád. Martin, mám pre teba takú netradičnú otázku, možno na úvod. Chcem sa ťa opýtať, čo si vážiš viac? Či túto cenu, ktorú máš v rukách, alebo tú rybu, ktorú si ulovil v júli? Tak ako väčšina ľudí asi viete, tak som vášnivý rybár a je to naozaj môj koníček a strašne veľa sa tomu venujem, keď mám na to čas, ale predsa len hokej robím od malička a vždy som to chcel robiť a som rád, že to ide zatiaľ tak, ako to ide. Ale taktiež aj v tých rybách. Už aj v Zámorí, teda aj vďaka tejto fotografii o tebe vedia, že si vášnivý rybár, takže pri rybačke dokážeš zase zrelaxovať, alebo ako to máš? Tak buď sú to ryby alebo golf, ale predsa len pri tom golfe niekedy to je také náročnejšie, keď ideme hrať s chalami, tak tie nervy sú tam trošku a pri tých rybách sa nemusím nikam ponáhľať, som tam väčšinou sám a nepotrebujem nič dokazovať nikomu, takže tam si viac oddychnem. Spomínali sme ten nový trojročný kontrakt s Washingtonom. Pravdepodobne sa tam cítiš dobre?
Washington je úžasné mesto, takže sme tam naozaj radi aj s priateľkou. Nechýba nám tam naozaj nič a je to predsa len aj trošku bližšie na Slovensku ako z nejakého LA, ale fakt, Washington je naozaj super. Áno, ale je to, máš pravdu, je to bližšie, aspoň o kúsok, ale je to bližšie predsa len. Možno nejaké tvoje očakávania od novej sezóny? No, tento rok sme nespravili play-off po zo pár rokov, takže to bude najväčší cieľ a mne osobne, aby som hral čo najviac a aby mi zdravie držalo. Držíme palce. Najlepší obranca za sezónu 2022-2023, Martin Fehervári. Rasťo, ak tak počítam správne, tak do vyhlásenia tej hlavnej kategórie nám ostáva vyhlásiť už iba jednu kategóriu, nie? Správne počítaš. A vieš mi aj povedať, akú? No, tak neviem, ty si rybár, lebo ja nie. Ja by som v živote takého... Čo to? Nie. Kapor to bol? Fehy. Kapor? Kapra by som v živote takého nechytil, ale vieš o tom, že aj snehuliaci chytajú? Aký snehuliaci? Kto je snehuliak? Tak v hokejovom žargóne sú snehuliaci brankári. A už chápem, kam smeruješ. Dobre, OK, ďalšia kategória. Najlepší brankár. A rovno sa ukáž, Rasťo, ako obstáli v našom hlasovaní brankári. Ja si myslím, že posledné roky nám ukazujú, že brankársky post nás vie prekvapiť, či už na majstrovstvách sveta juniorov, alebo aj na posledných majstrovstvách sveta seniorov v Lotyšsku a Fínsku, kde máme také šťastie na žolíkov, ktorí vedia vyskočiť a podržať našu reprezentáciu. Takže poďme si asi hneď predstaviť tú trojicu, ktorú budeme vidieť. Jaroslav Halák, 38-ročný brankár, aj v uplynulom ročníku dokázal, že stále má na to, aby chytal v NHL. Bol spoľahlivou dvojkou New Yorku Rangers, za ktorý odchytal 25 zápasov s úspešnosťou zásahov nad 90%. Aktuálne má na konte 295 vychytaných víťazstiev v NHL. Dominik Riečický, jeden z hlavných strojcov košického extraligového titulu. 31-ročný Riečický potiahol oceliarov vo chvíľach, keď to najviac potrebovali. Zaslúžil sa o postup do semifinále a taktiež vo finále potvrdil svoje kvality, aby doviedol Košice k titulu. V 30 odchytaných extraligových zápasoch dosiahol úspešnosť zásahov nad 93%. Stanislav Škorvánek, brankársky skokan roka. Aj vďaka jeho skvelej fazóne a úspešnosťou nad 93% sa Michalovce s kvalifikáciou postup do play-off prebojovali až do semifinále play-off. Neskôr si Stanislav Škorvánek vybojoval post jednotky v slovenskej reprezentácii na nedávnych majstrovstvách sveta. Vychytal všetky tri slovenské víťazstvá na svetovom šampionáte nad Lotyšmi, Slovincami aj Normy. Rasťo, opäť ďakujeme za skvelú faktografiu pri týchto našich slovenských brankároch. My sa už o chvíľu dozvieme meno toho, ktorý získal najviac hlasov a oznámiť nám to príde niekdajší postrach brankárov, vynikajúci hokejový útočník, kapitán majstrov sveta z roku 1985, Darius Rusnák. Pekný večer prajem. Ďakujem veľmi pekne, dobrý večer pre ma, dámy a páni. Ja sa vás rovno opýtam, táto cena nesie meno Vladimíra Dzurilu. Vy ste sa poznali aj osobne s Vladimírom Dzurilom? Áno, poznal som sa osobne. Prečo odovzdávam túto cenu? No, požiadala ma o to pani manželka Zlatica Dzurilová, aby som menej jej odovzdal túto cenu a samozrejme chcem sa aj trošku pochváliť, keď už tu stojím. Môj prvý ligový gól som dal Vladovi Dzurilovi, takže si som si ho vždycky doberal. Ja som sa práve chcel opýtať, že ako si na neho spomínate, takže toto je napríklad jedna z vašich spomienok na neho. Tak tých spomienok bolo aj viac, ako aj keď hádzal hokejku po mne, keď som mu dával góly medzi nohy na tréningu, takže je toho dosť. Vy ste ako útočník museli mať brankárov dobre prečítaných. Čo hovoríte na túto našu trojicu brankárov? Tak Halaka poznám už od toho, jak hral v Ružinové, kde ozaj podával za mladá veľmi pekné výkony. Mladého Škovranka
nepoznal, ale poznal som zase veľmi dobre jeho otca, ktorý hrával za Banskú Bystricu a určite mu veľmi pomohol k tomuto talentu a ten tretí... Rásťo pomôže? Dominik Riečický. No? Riečický. Ježiš Mariano. Iba titul s Košicami. Ospravedlňujem sa. Tak... tak Riečický, no, rieči, tak v tej vode asi vie dobre plávať a jak si povedal, že snehuliak, tak možno aj snehuliak. Mal dobrého konkurenta, napríklad Janusa, takže poznám aj jeho. Tak, začínal chytať na zamrznutej rieke. Dobre, nebudeme to viac naťahovať. Tak, musím tak povedať, že nie som taký expert, jak je napríklad tu na Rastio, alebo môj syn, ja by som chcel byť expertom, ale nedarí sa mi to málo kto. Obehnúť. Ani mne, preto oni sedia, my stojíme teraz aktuálne. Je to presne tak. My si môžeme podávať ruky. Pán Rusnak, poprosím o obálku, kde ju máme, nech sa pozrieme na meno víťaza v tejto kategórii, kto sa stane teda najlepším brankárom v sezóne 2022-2023, ale veľmi rád by som si vás tu nechal potom ešte do konca večera. Je to s vami príjemne. To by ťa veľa stalo. Viete čo? Dnes večer to platí zväz. No, neviem, či by mi to Miro. Najlepším brankárom v ankete hokejista roka na sezónu 2022-2023 sa stáva Stanislav Škorvánek. Neviem, ako dlho teraz budeme čakať. Hovorím mu, že pozdravujem oca a že to angažmá mu otec pokazil, lebo chcel mať doma. To zahraničia, myslím. Stano, nech sa páči, mikrofón je tvoj. Tak, pekný večer všetkým. Chcel by som sa veľmi poďakovať za túto cenu a za všetky hlasy, ktoré som dostal. Veľmi veľa to pre mňa znamená. A v prvom rade by som chcel poďakovať svojej rodine, ktorá ma podporuje od malička a svojej priateľke, ktorá je takým mojim hnacím motorom a stojí pri mne aj v dobrom, aj v zlom, takže ďakujem, láska. Ďalej by som sa chcel určite poďakovať trenérom a spoluhráčom a celému realizačnému týmu z Dukly Michalovce za celú minulú sezónu, pretože myslím si, že sme vytvorili unikátnu partiu a hlavne na základe toho tu teraz stojím, pretože sme hrali skvelo ako tým a to mi pomohlo. A ešte by som ďalej poďakoval trenérom a spoluhráčom z reprezentácie, že som mal šancu zabojovať a nakoniec aj zúčastniť majstrovstiev sveta, čo bol pre mňa veľký zážitok a porovnať sa s najlepšími hráčmi, či už z Európy alebo zo sveta, to si budem naozaj dlho pamätať a veľa mi to dalo. A ešte na záver by som sa chcel poďakovať všetkým mojim trénerom, ktorí mi dali nejaké základy a boli to hlavne Jožko Urdák, Rudolf Jurčenko, Marko Milý, Dušan Steharský a mnohí ďalší, ktorí ma mali nejakú kratšiu dobu a za minulú sezónu by som sa chcel poďakovať s trénerom Maxovi Bačovi a Peťovi Kosovi v reprezentácii. A ešte na úplný záver by som rád poďakoval svojmu mentálnemu trénerovi Lukášovi Piperekovi za to, že som s ním mohol pracovať a za to, ako som sa posunul, takže ďakujem. Stano, ešte vydrž chvíľočku. Vy ste sa s pánom Rusnákom dobre stretli naraz na tomto pódiu. Je to priam neskutočné. Ja mám pocit, že mne niekto pred prenosom hovoril, že Stanislav Škorvánek, on málo rozpráva. Neviem, kto mi to povedal, ale už mu nikdy nebudem veriť. Mám takú otázočku na teba, musím sa to opýtať jednoducho. Stane sa, že niekto ti skomolí meno? No, stáva sa to tak 2-3 krát do týždňa, takže celkom zvyknutý. Už si zvyknutý na to, je to v pohode. Dobre, poďme na tú tvoju sezónu, pretože aj keď to Rasťo čítal, tak znelo to naozaj ako rozprávková sezóna, aj keď možno bez toho nejakého hmatateľného
záveru, výsledku. Ako si to vnímal ty? Tak nejak som to takto vážne až nevnímal, keďže nejak to išlo od zápasu k zápasu a nejak sa to tak stupňovalo, by som povedal, takže nejak som to nevnímal, až potom na tých majstrovstvách sveta som sa tak zamyslel a keď tam bol nejaký čas, tak som sa tak popýtal sám seba, že ako som sa tu ocitol a spomenul som si na tú celú cestu a určite to bolo príjemné a prajem to každému, aby si to zažil a prežil. A aké máš po takejto sezóne očakávania na tú ďalšiu? Tak hovorí sa, že nejak vyrovnať tie svoje výkony, keď bola tá sezóna takáto dobrá, je ešte ťažšie niekedy, takže pristúpim k tomu zodpovedne a s pokorou a dúfam, že budeme ako tým úspešní a pôjdeme čo najďalej. Držíme palce. Najlepší brankár sezóny 22-23, Stanislav Škorvánek. Rasťo, zvládli sme to všetky kategórie, teda až na tú jednu záverečnú, ktorá nám ostáva. Ako to zatiaľ hodnotíš? Ja si to užívam, ja sa cítim dobre. Ako to hodnotíš ty? Vieš čo, tiež veľmi dobre. Nepotrebuješ kolegu v rádiu? Alebo stružkovú, že by sme si strihli nejakú... To som sa chcel práve aj opýtať, že či mi ťa zo zväzu požičajú. Myslíš si, že by sa to dalo, že by som si ťa mohol zobrať aj do rádia ako kolegu? Satan, už kýve, že nie. Asi nie. Bude to naša premiéra aj derniéra, predpokladám. No dobre, Rasťo, my tu takto bilancujeme, hodnotíme, ale teda bude to bilancovať a hodnotiť niekto iný, to necháme iným ľuďom. Poďme radšej teda skontrolovať tú poslednú záverečnú kategóriu. Poďme sa pozrieť na to, kto sa stane hokejistom roka 2023. No a keď už tu takto bilancujeme, tak teda budeme v tom pokračovať a ja si veľmi rád pozvem na pódium prezidenta Slovenského zväzu ľadového hokeja Miroslava Šatana. Keď už sme začali teda s tou bilanciou, bilancovaním dnešného večera, ako to hodnotíte vy? Dobrý večer všetkým, ja som veľmi rád, že máme takúto príležitosť sa tu všetci stretnúť, takáto multigeneračná hokejová rodina, takže veľmi sa z toho teším. A čo sa týka tej sezóny, tak samozrejme radi aj bilancujeme a teda teší ma hlavne, že sme otvorili nejaké nové zimné štadióny, tie malé multifunkčné mestečka ako Hriňová, Tvrdošín alebo Lipany majú dneska možnosť, aby sa deti tam učili hrať hokej, takže verím, že aj z takýchto malých miest teraz budú nejakí slovenské hokejoví reprezentanti, tak z toho sa veľmi teším, samozrejme zo športového hľadiska. My sme za posledné 2 roky, myslím, že asi 2000 nových detí dostali do hokeja, ktorí sa prihlásili, začali hrať hokej, či už chlapci alebo dievčatá, takže pomaličky sadíme také semienka, aby v budúcnosti sme mali nejakú úrodu a nejaké ovocie a si myslím, že nechceme sa samej nejak tlapkať po pleci a chváliť sa, ale za to myslím, že nás chvália scouti z NHL a týmy NHL, ako napríklad na tohto ročnom drafte. A niekedy nám trvalo, myslím, že aj 6-7 rokov, aby sme mali 14 hráčov draftovaných, teraz nám to trvalo 2 roky, takže verím, že nejaký trend takýto vyšší si udržíme a že vybudujeme nejakú novú hokejovú generáciu, ktorá bude našim fanúšikom robiť radosť v budúcnosti. Tak zdá sa, že to naozaj ide dobrým smerom. Poďme sa povenovať trochu možno aj tým reprezentáciám, pretože ak sa pozrieme na účinkovanie reprezentácií na majstrovstvách sveta, 18-ka, naozaj medaily na dosah, 20-ka, dá sa to povedať, že takmer tiež. A čo sa týka našej A reprezentácie, tam možno chýbalo nejaké to povestné šťastie na postup do štvrťfinále. A ako by sme to mohli zhodnotiť v globále, čo sa týka úspechu našich reprezentácií? A tento rok sme mali, by som povedal, jedného spoločného menovateľa vo všetkých tých našich reprezentačných kategóriách a takú nočnú moru, a to bola Kanada. A myslím si, že tí, čo sledovali aj majstra sveta 20-ročných, aj 18-ročných a samozrejme aj naše majstra sveta Ačkové, tak všetci sme vlastne skončili v zápase s Kanadou, ktorý sme prehrali či už na predĺženie alebo na trestné strieľania. Takže v minulosti samozrejme bývalo zvykom, že sme s takýmto súperom prehrali v tých nižších alebo mládežnických kategóriách aj rozdielom triedy, tak ja sa veľmi teším, že tu na dokážeme držať krok a že naozaj sme trápili favorita turnaja, aj či 18-ka alebo 20-ka. Myslím, že to prehrali až v predĺžení, takže verím, že do budúcna nájdeme cestu aj ako takéhoto silného supera poraziť.
A nedá sa nejakým spôsobom vyhnúť tej Kanade? Asi treba hrať lepšie v skupine základnej a dostať ľahšieho supera. Takže nejaká cesta tu predsa len je. Dobre, myslím si, že sa môžeme pozrieť na to, kto sa stane teda tým najväčším laureátom dnešného večera, víťazom hlavnej, dá sa povedať, ceny a víťazom práve celej tejto ankety Hokejista roka. Držíte v rukách tú obálku a ja teraz si dovolím nahradiť, Rasťo, chvíľu teba, ak môžem, pretože v ankete Hokejista roka 2023 bola jasná voľba. A prezradím vám, že to bolo naozaj presvedčivé, pretože viac ako dve tretiny všetkých hlasov dostalo jedno meno. Pán Šatan, vy teraz máte v rukách už to spomínané meno, tak sa poďme na to pozrieť. Tak ja samozrejme v prvom rade by som zagratuloval všetkým doteraz oceneniem a víťazom predchádzajúcich ankiet. Gratulujem a držím samozrejme palce, aby sa im darilo tú svoju kariéru ďalej rozvíjať. A víťazom hlavnej kategórie a hokejistom roka na sezónu 22-23 sa stáva Tomáš Tatar. Tak príjemný večer prajem ešte raz. Myslím, že už naozaj bolo všetko povedané. Chcel by som zagratulovať všetkým víťazom svojich kategórií, takisto aj nominovaným. Ja dúfam, že ste mali krásny večer. Som veľmi hrdý na to, že som mohol získať túto trofej. A ja dúfam, že stále sa budem zdokonalovať, makať a robiť na sebe, aby som mohol Slovensku pomôcť, či už v reprezentačnom drese, alebo nejak inak preslaviť Slovensko, takže to je za mňa asi všetko. Dobre, mám pocit po tvojich slovách, že by sme mali skončiť už teraz, ale ešte nie. Tomáš, máš teraz druhú cenu, ktorú si získal dnes večer, cenu tú hlavnú, dokonca je to aj väčšia hokejka. Ktorú tú cenu si teraz vážiš viac? Tak, naozaj nad tým takto nerozmýšľam. Vďaka tej sezóne, ktorú sme mali ako mužstvo, som dneska tu, naozaj toto je len taká čerešnička na tej torte. Vôbec pred tou sezónou nerozmýšľam nad nejakými takýmito vecami, ani nie je to môj nejaký cieľ. Ten cieľ do sezóny je vždycky pomôcť čo najviac kolektívu a mužstvu, aby sme sa dostali čo najďalej a ja myslím, že z toho kolektívneho úspechu potom prichádzajú takéto ceny. Dobre, ale keď si to takto vezmeš teraz, že najlepším útočníkom si sa stal už 4-krát, najlepším hokejistom roka, dnes prvýkrát a zaradil si sa k menám ako Šatan, Hossa, Chára, Bondra, Demitra, Šťastný. To už ako znie? Tak tá naša generácia, ktorá vyhrala vlastne tieto ceny, naozaj sú to obrovské mená. Som veľmi rád, že sa k ním môžem pridať. Naozaj tí chalani tu nastavali nejaké vlastne tie tehličky pre ten slovenský hokej a vydlaždili tú cestu. Vďaka práve aj ním, aj samozrejme tým generáciám predtým je slovenský hokej tam, kde je a preto možno ľudia na Slovensku milujú tento šport. Takže aj chalanom ďakujem, boli pre mňa obrovským vzorom a ja som veľmi rád, že som sa mohol zaradiť možno aspoň touto cestou bližšie k ním. Povedal si predtým, keď si tu bol, že v blízkej budúcnosti prezradíš, kde budeš hrať, tak už sme od niečo ďalej, je tu budúcnosť, tak nám povedz. Nepozeral som mobil, sledoval som celú show a ľudí tu, takže neviem, kde som sa pohol po tejto 20 minútach, takže naozaj ja verím, že sa to rozlúskne čo najskôr. Nechcel by som povedať, že som nervózny, ale samozrejme ten nejaký pokoj na duši to dá a celú tú prípravu, ktorú teraz robím a nejakým spôsobom ju smerujem, tak chcem si zoradiť a nastaviť vlastne ten život, aby potom cez sezónu išlo všetko vlastne úplne v pohode a mohol som sa naozaj sústrediť na hokej. Tak pozri sa na to, viac cien ako nezamestnaný a dostávaš, ako keď si bol zamestnaný. Tak možno by som to nemusel hneď zobrať. Zase dobre. Prv. Musíme to skrotiť trochu. Dámy a páni, veľký potlesk, najlepší hokejista roka 2023, Tomáš Tatar.
Rozdali sme už všetky ceny v našich kategóriách, ktoré sme mali na programe, ale ešte stále ja tu mám dva body programu, ktoré nám ostávajú. Absolutným vrcholom večera bude očakávané uvádzanie do Siene slávy slovenského hokeja, no ešte predtým nám dovolte jedno prekvapenie. Vidím, že pán prezident Slovenského zväzu ľadového hokeja, pán Miroslav Šatan, nám tu ostal a ja ešte prizvem generálneho sekretára Slovenského zväzu ľadového hokeja Miroslava Laža. Páni, vy viete, aké prekvapenie ste si prichystali, tak nechám to na vás. Môžete to nechať na nás. Samozrejme, my chceme využiť túto cestu a poďakovať sa samozrejme všetkým našim, nielen fanúškom, ale aj sponzorom, ktorí podporujú slovenský hokej už dlhé roky. A máme tu jeden zaujímavý príbeh, ktorý začal asi pred 6 rokmi nejakou spoluprácou. A inak musím povedať, že máme tu Varechu, máme tu... Ano. Kaufland a máme tu pána Golonku, tak to sme si z toho mohli navariť krásny hokejový guláš. A ten Kaufland nespomínam úplne len tak. Práve to je tá firma, ktorá pred 6 rokmi začala so Slovenským zväzom spolupracovať, podporovať ho. A nebol to len benefit pre hokej, ale si myslím, že bol to benefit aj pre samotný Kaufland, pre nášho partnera, ktorý možno vtedy bol nejaká trojka, štvorka vo svojom segmente a dneska je to úplná jednotka a samozrejme, tak ako to má byť, najlepší sa spájajú. Takže dneska by sme radi využili túto príležitosť a poďakovali sa pánovi Paulsovi z Kauflandu za takú dlhoročnú podporu. A teda verím, že tá naša spolupráca nebude končiť a bude pokračovať aj ďalej. Takže poprosil by som ho, aby prišiel k nám a prevzal si špeciálnu cenu. Pán Paus, nech sa páči. Ja len prezradím, ako vidíte, je to takáto VIP vstupenka. Jedná sa o VIP vstupenku na všetky zápasy slovenského hokeja, pretože pán Paulus, ako už bolo spomínané, sa zaslúžil naozaj o skvelú spoluprácu a podporu slovenského hokeja. Klobúk dole. Also ich bin wirklich überrascht. Som skutočne prekvapený. Damit habe ich natürlich nicht gerechnet. Som to neočakával. Als ich vor 2010 in die Slowakei kam, war meine erste Frage, wo kann ich Eishockey gucken? Keď som roku 2010 prišiel na Slovensko, moja prvá otázka bola, že kde môžem pozrieť si zápas ľadového hokeja? Mein erstes Spiel war hier ein Heimspiel von Slovan, noch im alten Stadion und es war fantastisch. Moja prvá hra, ktorú som videl, bola Slován, ešte v starom štadióne. 2017 war dann Herr Martin Kohut und Herr Josef Golonka bei mir im Büro. V roku 2017 bol pán Golonka a pán Kohut u mňa v kancelárii. Wir haben uns über alles unterhalten, nur nicht über den Vertrag. Sme sa o všetkom možnom rozprávali, ale nie ohľadom zmluvy. Nach Martin Kohut ist die Zusammenarbeit mit Herrn Šatan weitergeführt worden. Pán Kohut, pán Šatan potom ďalej to prebral. Und es ist eine vertrauensvolle, wunderbare Partnerschaft. A je to krásne partnerstvo založené na dôvere. Der eine Partner kann sich auf den anderen hundertprozentig verlassen, so wie es sein soll. A každý partner, obe strany sa môžu na seba spolehnúť, čo je nádherné. Nochmals, Dankeschön hierfür. Weiterhin viel Erfolg und ich werde natürlich das slowakische Eishockey weiter am Bildschirm verfolgen. Kein Thema. Dankeschön. Ďakujem pekne, prajem veľa úspechov a slovenský hokej budem ďalej pozerať v televízore. Gratulujeme teda ešte raz a ďakujeme naozaj za dlhoročnú podporu. By som to ešte predsa len doplnil a ja som naozaj veľmi rád, že Paul sa takto pred 6 rokmi rozhodol a môžem aj do budúcna len tak ako naznačiť, že vyzerá to tak, že naozaj spolupráca bude pokračovať aj ďalej a verím, že možno aj v najbližšej dobe sa nám podarí niečo vybaviť pre extraligové týmy.
z našej najvyššej súťaže, to je z tej náväznosti, čo sme sa spoločne rozprávali o tej budúcnosti, tak ja verím, že takéto partnerstvo nám vydrží čo najďalej a pomôžeme aj našim extraligovým tímom. Držíme palce a ďakujeme krásne. Ja len teda ešte tiež dodám, že táto VIP vstupenka na všetky zápasy slovenského hokeja pánovi Pausovi mu zabezpečí, aby o náš hokej neprišiel, aby bol stále jeho súčasťou, pretože končí na poste generálneho riaditeľa Kauflandu a opúšťa teda Slovensko. A nás čaká ešte jeden kúsok z nášho programu. V podstate ten najhonosnejší akt dnešného večera. Sien slávy slovenského hokeja sa rozrastie o 37. hokejové meno. Dámy a páni, dovoľte mi slávnostne oznámiť, že Sien slávy slovenského hokeja sa dnes večer oficiálne rozrastie o meno Mariána Hosu, niekdajšieho slovenského hokejového reprezentanta a jedného z najúspešnejších útočníkov v slovenskej hokejovej histórii. ročný Marian Hossa má za sebou bohatú a úspešnú kariéru ovenčenú ziskom troch Stanleyho pohárov s Chicago Blackhawks. Odchovanec trenčianskeho hokeja odohral v NHL celkovo 19 sezón. V základnej časti nastúpil na 1309 zápasov, v ktorých zaknihoval 1134 bodov za 525 gólov a 609 asistencií. V 205 dueloch play-off pridal ďalších 149 bodov. Na klubovej úrovni získal v roku 1997 extraligový titul s materskou Duklou Trenčín. Za Slovensko odohral dovedna 88 zápasov, strelil v nich 39 gólov. Zahral si na 8 majstrovstvách sveta, 4 olympijských turnajoch a 2 svetových pohároch. V roku 2021 ho uviedli do hokejovej siene slávy v Toronte ako tretieho slovenského rodáka po Stanovi Mikitovi a Petrovi Šťastnom. Dámy a páni, 37. členom Siene slávy slovenského hokeja sa stáva Marián Hossa. A dovolte mi, aby som v tejto chvíli ešte raz pozval na pódium prezidenta Slovenského zväzu ľadového hokeja, pána Miroslava Šatana. A v tejto chvíli by sme mali na pódium pozvať aj laureáta do Siene slávy Mariána Hosu. Bohužiaľ však do jeho plánov zasiahla mimoriadne smutná udalosť, pretože Marián Hosa tu dnes s nami aktuálne nie je, totižto zúčastňuje sa na pohrebe niekdajšieho majiteľa a riaditeľa klubu Chicago Blackhawks Rockyho Virca, ktorý náhle skonal ešte koncom júla. Marián ako blízky rodinný priateľ dostal pozvanie na poslednú rozlúčku s pánom Vircom a práve dnes sa koná v Chicagu. Práve preto tu dnes s nami Marián nie je. Ocenenie za Mariána Hosu dnes však prevezme jeho otec František Hosa, ktorého v tejto chvíli pozývam na pódium. Pán Hosa, myslím si, že ešte sa bude veľa tlieskať dnes večer aj pre vášho syna. A ešte predtým, než dám vám slovo, tak Marián predsa len samozrejme nezabudol na všetkých vás, ktorí ste dnes tu, nezabudol na celú hokejovú rodinu, na svojich fanúšikov a nahral ďakovný príhovor. Poďme sa pozrieť teda na príhovor nového člena Siene slávy slovenského hokeja. Dobrý večer, prajem do Bratislavy. A v prvom rade ma veľmi mrzí, že tam nemôže byť súčasťou tohto večera a byť s vami, keďže som náhle musel odcestovať do zámoria. A na druhej strane je to obrovská pocta pre mňa a pre moju rodinu, že som sa dostal do tejto výnimočnej spoločnosti
A to ma veľmi teší a je to také zadozučinenie počas mojej celej kariéry, keďže ako malé dieťa som sníval, že budem raz hrávať za Duklu Trenčín, za národný tím a potom, že sa dostanem do NHL. A preto ma toto ocenenie nesmierne teší a veľmi si ho vážim. V prvom rade by som chcel poďakovať mojej rodine, mojej manželke, mojim rodičom, mojim deťom, že ten sacrificing počas tej celej kariéry, ktorý, aby ja som mohol dosiahnuť to, čo som dosiahol, venovali všetký ten čas a to je najdôležitejšie v týchto rodinách a že som mal toto zázemie, takže veľmi si to vážim. Ďalej by som chcel poďakovať všetkým mojim trénerom, ktorí mi dali tú šancu a mohol som napredovať svoje sny a hrať za národný tím. Všetkým funkcionárom a zväzu slovenského ľadového hokeja. Ďakujem veľmi pekne a veľmi si to vážim. Nedá mi nespomenúť rok 1997, kedy ako 17-ročný chlapec som z Dukol Trenčín pri trénerovi Jardovi Valtrovi dostal šancu a vyhrali sme majstrovský titul. A na margo toho som mal to šťastie a tú šancu sa dostať na majstrová sveta, svoje prvé majstrová sveta seniorov v slovenskom drese pri tréneroch Jožka Golonku a Vinca Lukáča, ktorí mi dali šancu. A toto bol špeciálny moment začiatku mojej hokejovej kariéry. Takže by som chcel veľmi pekne poďakovať. No a to bol taký odraz a premostím do roku 2010, Olympiáda Vancouver. Máme krásne spomienky, ale aj taký trpký záver, keďže perfektne rozhratý turnaj sme nezvládli a tretiu tretinu sme si prehrali s Finnmi a to ma dodnes veľa chalanov veľmi mrzí, ale sú to krásne spomienky a na druhej strane v tom roku sa mi podarilo vyhrať môj prvý Stanley Cup, takže bol to taký rollercoaster rok, ale veľmi som si to užil, krásne spomienky a všetkým mojim spoluhráčom by som chcel aj týmto veľmi pekne poďakovať. A na záver by som veľmi rád poďakoval a zároveň poprial slovenskému hokeju len tie najlepšie roky, veľa úspešných hokejistov do budúcna a aby nominačná komisia to mala čo najťažšie s výberom hráčov do Siene Slávy. Krásny večer a pozdravujem. Naozaj zaslúžený potlesk pre Mariána Hosu. Pán Hosa, pán otec Hosa. Neviem, čo poviem, však všetko hovoril. Všetko hovoril. Tak ja sa vás opýtam, pretože váš syn je už súčasťou hokejovej Siene Slávy v Toronte, aktuálne teda aj členom Siene Slávy slovenského hokeja. Ako vám to znie? Dobrý večer, prajem. Ja chcem všetkým popriať oceneným veľa zdravia, veľa šťastia a hlavne športových úspechov. Trto, tebe úspešný klub, aby si dotiahol ten pohár, ktorý my sme si na to zvykli. A samozrejme, my sme veľmi hrdí spolu s manželkou na Mariana a celá rodina je hrdá. Musím ešte povedať, ak dovolíte, máte času? Ja mám, áno. Viete čo, vyťahnem si toto? Musím ja osobne tu poďakovať Jožkovi Golonkovi, ktorý ako 17-ročného zobral na majstra sveta. A takisto Julovi Šuplerovi, ktorý mu veľmi pomohol v Amerike, Julo, díky. Takisto Janovi Pardavému, ktorý ho zobral po svoje krídla, keď prišiel ako 17-ročný do Trenčína. A takisto z trénerov, ktorí sú tu neni. A Ľubo je tu, Pokovič. Ľubo, díky takisto. A takisto Janovi Vilcovi. Takže všetkým ďakujeme. Ďakujeme samozrejme aj vám. Ale musím, ak dovolíte, ešte poviem jednu vec takú, lebo Marian ma veľmi vyzdvihol v Sieni Slávy v Toronte, že som čarostrelec, ale on nikdy nedal taký gól, jak som dal ja. Že Julo.
Dobre, že ste to povedali. A teraz by som sa vrátil možno na chvíľu, že keď sa vrátime do minulosti a v podstate na začiatky Marianovej kariéry, keď ste v podstate sledovali možno naozaj jeho prvé góly, očakávali ste už vtedy, že takto ďaleko a tak úspešne by to mohol dotiahnuť do takéhoto konca Marian? Tak ja musím povedať to, že Marian začal ako center v Trenčine, v mladenických tímoch. A príchodom pána Valtra urobil z neho práve krídlo a tam sa mu začalo dariť strelecky a začal na seba pútať pozornosť jednak scoutov a jednak jednotlivých tímov NHL. Takže už potom prišli tie očakávania. Dá sa takto povedať. Pán Hosa, ďakujeme vám krásne a samozrejme teda gratulujeme Marianovi a jeho účasť v dení slávy slovenského hokeja je naozaj zaslúžená a aj takto na diaľku ho teda pozdravujeme do Chicaga a ďakujeme mu za všetko, čo urobil pre slovenský hokej a aké meno robil slovenskému hokeju aj v zahraničí. Tak vás poprosím, dámy a páni, ešte jeden veľký potlesk pre nového člena siene slávy slovenského hokeja, Mariana Hosu. To bol aj potlesk pre teba, Rasťo. Dámy a páni, máme to už za sebou. Dnešný večer sa naozaj uchýlil k svojmu záveru, k svojmu koncu. Všetky ceny sú odovzdané. Ešte raz teda gratulujeme všetkým oceneným. Ďakujeme vám za vašu účasť, ktorí ste dnes večer prišli sem do tejto sály. Rasťo, ďakujem aj tebe. A ja ti ďakujem, že si ma teda zaučil do tajho moderovania, ak to tak môžem nazvať. Za málo, môžeš ma naučiť niečo na ľade, aj keď neviem, či nepoprosím Trta radšej. Ale to je nezamestnaný. Má o to viac času teraz. Ďakujeme vám naozaj krásne aj všetkým tým, ktorí ste sledovali tento prenos na televízii Joj Šport, samozrejme aj tým, ktorí ste sledovali tento prenos na YouTube Slovenského zväzu ľadového hokeja a veríme, že sa čoskoro opäť uvidíme pri nejakej takejto podobnej krásnej príležitosti. Prajeme vám ešte krásny zvyšok večera, ale ešte to celé uzavrieme jedným hudobným číslom. Ešte je tu pripravená kapela a viem, že majú na pláne song Šiel, šiel. Idem. Idem aj ja. Pekný večer. Pekný večer.